Najvýhodnejšie online na jednom mieste. Všetky poisťovne a produkty. Neriskuj. www.poistisi. Zástupca obce našej spoločnosti, zakonateľa,
musí sa vzdať členstva dozornej rady. Ale v každom prípade je teraz prenikná priestor aj pánu inžinierovi Vázovi, aby z dôvodu, respektíve bližšie vysvetlil svoje rozhodnutie a svoj názor na túto vec. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Úvodne pán starosta povedal, z čoho by malo vyplývať moje rozhodnutie zdať sa člena dozornej rady Temelného kúpaliska Podhajská SRO. Samozrejme, že tento zámer, ktorý ako prezentoval pán starosta, že bol konzultovaný s poslancami, môžeme potvrdiť, avšak zdanie sa člena dozornej rady má svoju časovú a vesnú postupnosť. Takže toto je prezentovaný názor, že by som mal byť zvolený za konateľa termálne kúpalesky. O tom, či budem alebo nebudem zvolený, rozhodujú poslanci obecného zastupiteľstva. Čiže aj pani poslankyňa a pani poslanci väčšinou hlasov prejavia dôveru a zvolia ma, alebo uznesenie o mojom zvolení ako zástupcu obce do riadiacich orgánov spoločnosti Termálne kúpalisko Podhajská SRO. Takže to bude prvý krok k tomu, aby som mohol pokračovať v tom, či sa vzdám člena dozornej rady, alebo sa nevzdám. Druhý krok je v tom, že toto uznesenie musí podpísať pán starosta. Pokiaľ uznesenie pán starosta sa rozhodne podpísať, takže má na to právo a tým pádom za konateľom mesta ešte predtým, ak obecné zastupiteľstvo dôveru mi neprejaví, takže nemám žiadny dôvod sa dávať člena dozornej rady. Ďalšia postupnosť časová je tá, že pokiaľ by obecné zastupiteľstvo prejavilo dôveru, príjme uznesenie, pán starosta uznesenie podpíše, musí byť zasadnutie zvolané valné zhromaždenie. Jediné členov valného zhromaždenia je magister Roman Ivan a uznesení alebo rozhodnutí z valného zhromaždenia buď budem menovaný za konateľa, alebo nebudem menovaný. Takže toto sú všetko také časové vesné postupnosti, ktoré stoja pred nami a stoja aj predo mnou, že či teda sa dať člena dozornej rady, alebo nie. Pokiaľ by toto všetko prebehlo v prospech mňa, tak členom alebo konateľom termálne kúpaliska sa stávam až po rozhodnutí valného zhromaždenia, kde bude v zápisnici uvedené, že valné zhromaždenie rozhodlo, že tretím konateľom, alebo ešte povedané konateľom termálne kúpaliska je moja osoba. A v tomto momente mám dôvod na to, aby som podal zdanie sa na funkcie člena dozornej rady písomne s overením mojich podpisov. Pokiaľ tieto veci neprebehnú, tak nemám dôvod sa dávať člena dozornej rady. Samozrejme, že zápis uznesení alebo rozhodnutí hlavného zhromaždenia je treba potom na to naviazať aj počty členov dozornej rady, pokiaľ by som sa ptal člena dozornej rady, pretože je 7 členov dozornej rady, pán starosta prezentoval svoju víziu aj na predvokotných mítingu, že riadiacich orgánov termálne kúpaliska budú len poslanci. Pokiaľ by sa na toto nič nezmenilo, tak potom už dvaja poslanci nemôžu byť v tej dozornej rade, a to je pán poslanec Kosiba, ktorý je konateľom, čiže nemôže byť členom dozornej rady, a pán poslanec
Jozef Vanis, ktorý má prevádzku je nejaký stánok na Trnavsko-Palecko, pokiaľ to má tých záujmov. Čiže ten hlavné zhromaždenie musí teda rozhodnúť, či sa zvyšuje počet poradilo Trnavsko-Palecka, to si je na 6. A tretia zásadná otázka je zmena konania konateľov spoločnosti, pretože doteraz zakladateľské listy a rodnárske zápisnici je, že konatelia konajú dvaja spoločne. Čiže ak by je potrebné toto zmeniť na to, že konatelia konajú traja spoločne, pretože teoreticky by som mohol stať, že ak by niekto neposlal dopadne, to tretí konateľ sa nedostane k ničomu a je tam zbytočný. Takže to je všetko k tomu, čo som chcel povedať. Ďakujem za slovo. Dobre, ja doplním ešte. V každom prípade pán Václav povedal aj to, čo som ešte chcel povedať, že zakladateľská listina sa zmení v prípade, že všetko prebehne úspešne tak, že počet členov dozornej rady bude 6. Dvaja z poslancov sú budú, ak všetko prejde konateľ, Jozef je vlastne mimo, takže to, čo som slúbil pred voľbami, to aj splní. V každom prípade o tom reč nikdy nebola, že zmeníme zakladateľskú listinu v tom, že konatelia budú konačníci traja spoločne, lebo sú traja konatelia a dohodli sme sa aj na tých stretnutiach, musia konať konatelia dvaja a svoj podpis. Takže určite nebudú konatelia traja, lebo môže nastať situácia, že jeden z konateľov sa zadne a my nič neodsúhlasíme. Ja som vás navrhol, keď už sa bavím, ja som vás navrhol za konateľa a určite by som vás nenavrhol za tým dôvodom, aby sme vás nejakým spôsobom vyšachovali, ale ja neviem, ako si to povedal. Ide tam preto, aby sme pomohli k úpadisku a nie riešiť nejaké žabovejšie vojny. Dobre, ďalší poslanci ešte máte nejaké otázky, respektíve pripomienky k tomu? Ak nie, tak poprosím predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 2 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Poľajskej konaného dňa 27.6.2019. Bod číslo 5. Informácia konateľa termálneho kúpaliska Poľajská SRO o vzadí sa funkcie člena dozornej rady termálneho kúpaliska Poľajská SRO inžinierom Jaroslavom Václavom. Obecné zastupiteľstvo Poľajské za berie na vedomie informáciu konateľa termálneho kúpaliska Poľajská SRO magistra Romana Ivana o vzdaní sa funkcie člena dozornej rady termálneho kúpaliska Poľajská SRO inžinierom Jaroslavom Václavom. Za druhé informáciu inžiniera Jaroslava Václava člena dozornej rady termálneho kúpaliska Poľajská SRO o vzdaní sa funkcie člena dozornej rady termálneho kúpaliska Poľajská SRO s účinnosťou najneskôr od dňa prvého zasadnutia valného zhromaždenia spoločnosti, ktoré bude nasledovať po prijatí tohto uznesenia. Ďakujem predsedovi návrhovej komisie za prednesenie návrhu. Pani poslanci, alebo pani poslanky, nemáte k tomuto nejaký návrh? Ak nie, dávam hlasovať, aby bolo prijaté uznesenie v navrhovanom znení. Kto je za? 1, 2, 3, 4, 5. A? Takže 5 sú za. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Traja. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté v predloženom návrhu. Šiestý bod. Schvaľovanie zmeny zástupcov obce do štatutárnych a kontrolných orgánov obchodných spoločnostiach s majetkovou účasťou obce. Tak ako sme budeme nadväzovať na ten predchádzajúci bod, respektíve predchádzajúce dva body, pán inžinier Jozef Barcej sa vzdal konateľa. Nakúpali sme, to znamená, že je potrebné tam zvoliť nového konateľa. Ja ako starosta
po konzultácii s ostatnými poslancami, ktoré prebehli od decembra 2018 až do súčasnej doby, som názoru, že tretím konateľom termálneho kúpaliska Podhajská by mal byť pán inžinier Jaroslav Václav. Páni poslanci a páni poslanci, máte niekto nejaký iný návrh, alebo ak nie? O, čo teraz? Občanom, že
ako je to vlastne s vlastníctvom termálnej kúpaliska, ale ako spoločnosti a ako majetku. V každom prípade odpovedali Mark Pažežik, odpovedal pán Václav, myslím si, že dosť jasne z jeho pohľadu. Nebudeme to predlžovať, lebo toto je situácia, kde nikdy nejak nedospejete vytvárať v zhode. V každom prípade pánovi doktorovi bude môcť, ktorý je právnikom obce, bude rôznemu, poskytneme priestor, ak bude mať záujem ozrejmiť túto situáciu. Teraz momentálne sa venujeme bodu, ktorý respektíve program, ktorý sme schválili a neskážeme teraz od jedného k druhému. Takže má ešte niekto nejaké otázky, respektíve pripomienky k tomuto môjmu návrhu? Dobre. Že vedenie zastupiteľstva je vedenie starostka obce. Je to pán Václav sa akože samovolne schytil a začal to akože riešiť oslova hento, tamto. Ja sa teraz strašne bolo na tej situácii, že pán Václav tu bude chodiť po kúpalisku a bude sa vyhrážať ľuďom, akože ten personál skrátka nie je stabilizovaný a ja sa obávam toho, že pán Václav tam nesie ešte väčší problém istoty. O nič iné, nie je to žiadne osobné, ja sa tam akože vychádzam korektne, profesionálne, ale tohto sa zkrátka bojím. Ďakujem za slovo. Dobre, poprosím o kľud. V každom prípade môj návrh ste počuli. Ja som sa s pánom Václavom rozprával pred týmto zastupiteľstvom. Myslím si, že všetci traja konatelia, ak teda bude schválený, budeme ťahať za jeden koniec špagátu. A ja si tiež nepredstavujem, že teraz niekto tam bude chodiť a zastrašovať niečo také. Nie. Momentálne, nemyslím si, že by to pán Václav aj robil. Momentálne my sa stretávame na kúpalisku s pánom docentom Kosimom Vajagnonatelia. Môžem povedať, že na 99,99% sme vždy došli k zhode. A nemyslím si, že by sa malo niečo na tomto meniť. Nechcem teraz nejak strašiť alebo niečo také, ale ja nemám strach z toho, že by to takémuto niečomu malo dojsť. Keby som ten strach mal a som rodák z Bodajskej, tak by som určite tento návrh nedával. Dobre, chceš ešte niečo? Ja sa takisto toto neobávam. Od 1. júna nastupuje riaditeľ, ktorý bude mať úplne kompetencie, čo sa týka personálne otázky aj celého fungovania termálneho kúpaliska. My ako konatelia, on sa nám bude zodpovedať konateľom, že budú stretnúť ako konateľov, čiže taká situácia, ako bola doteraz, že tam niekedy aj týkrát do týdňa boli, niekedy do večera to zase dávali, si myslí, že už nenastane, čiže budú stretnúť ako konateľov a on sa nám bude zodpovedať ten riaditeľ. Čiže nebude situácia, že my konatelia musíme riešiť také veci, ako sme, tak, ako sme riešili celú jar. V podstate celú jar, pokiaľ tam nebol riaditeľ, alebo keď tie prekonovia, my sme museli riešiť všetky tie prevádzkové veci. Od pondelka, alebo kde bude prvého, kde jasná prvého, je tam riaditeľ, riaditeľ všetky prevádzkové veci bude riešiť. Konatelia sa nemajú vlastne z čoho starať do tej prevádzky, je na to tam riaditeľ. Riaditeľ zodpovedný za to kúpalisko, nie konatelia, čo sa týka prevádzky, čo sa týka investícií, alebo respektíve nejakých tých zásadnejších vecí, už rozhodujú konatelia. Ale ja by sa neobával toho, že tam niektorý z nás bude chodiť pod tých ľuďov alebo niečo rozhodovať. Stále to kúpalisko rozhodujú dvaja konatelia. Pokiaľ sa stane také niečo, že jeden z konateľov bude nejakým spôsobom na tento dovozovej vystrpať rožky, tak tí dvaja konateľa ostatného môžu uradiť. Ďakujem. Dobre, ja len doplním to, že čo sa týka prevádzky, budem mať na starosti riaditeľ, samozrejme, ale to aj neviem, či to bude riaditeľom, poviem, určite nebude mať riaditeľ také kompetencie, ako mal predchádzajúci riaditeľ. Dobre vieme, že keď nemal bývalý riaditeľ nad sebou kontrolu,
tak robili sa veci, ktoré by sa robiť nemali, ale tie základné veci, čo sa týka prevádzky, určite budú mať na starosti riaditeľ, ale tie základné veci, faktúry, všetko pôjde aj cez nás, takže tam neexistuje niečo také, že by bola preplatená nejaká faktúra, o ktorej my by sme nevedeli. Ale hovorím, ja som navrhol pána inžiniera Václava strach z toho, že by tam nejak rozvracal chod kúpaliska. Nemá. Dobre, nejaký iný poslanec alebo pani poslankyňa, máte ešte nejaké návrhy? Respektíve pripomienky. Ak nie, poprosím predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh uznesenia. Ďakujem. Už sme rozprávali toľko, že zavodol som na to najdôležitejšie. Keďže žiadne návrhy, respektíve pripomienky z radov poslancov už nie sú, dávam teda hlasovať o tom, aby zástupca obce Podhajská do funkcie člena štatutárneho orgánu konateľa spoločnosti Termálne kúpalisko Podhajská bol inžinier Jaroslav Václav. Dávam hlasovať, kto je za. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ukazíš? Poprosím vás ešte raz. PIP. Máme? Kto je proti? Máte tu proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem, konštatujem, že bol zvolený za zástupcu alebo schválený zástupca obce pán inžinier Jaroslav Václav. Poprosím teraz predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh uznesenia. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 3 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Podhajskej konaného dňa 27.6.2019. Bod číslo 6. Schvaľovanie zmeny zástupcov obce do štatutárnych a kontrolných orgánov v obchodných spoločnostiach s majetkovou účasťou obce. Obecné zastupiteľstvo Podhajskej za schvaľuje zástupcov obce Podhajská do funkcie člena štatutárneho orgánu konateľa spoločnosti Termálne kúpalisko Podhajská SRO inžiniera Jaroslava Václava bytom Podhajská s účinnosťou od dňa prvého zasadnutia valného zhromaždenia spoločnosti, ktoré bude nasledovať po prijatí tohto uznesenia. Za B. Berie na vedomie zmenu zakladateľskej listiny spoločnosti Termálne kúpalisko Podhajská v rozsahu doslovná rada má 6 členov. Dobre, ďakujem. Dávam hlasovať, aby toto uznesenie bolo prijaté. Kto je za, aby bolo prijaté uznesenie v tomto navrhovanom znení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené tak, ako bolo navrhnuté. Ďakujem. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je schválenie zásad odmeňovania poslancov obce zastupiteľstva obce Podhajská členov komisií. My sme mali aj doteraz zásady odmeňovania poslancov, ktoré momentálne nereflektujú na úpravu zákona o obecnom zriadení číslo 369 z roku 1990. Bolo potrebné upraviť tie zásady odmeňovania tak, aby boli v súlade so zákonom o obecnom zriadení. Všetkým poslancom jednacie zásady boli zaslané. Textovú časť sme preberali samozrejme na pracovnom stretnutí, kde sme urobili ešte nejaké korektúry. Pre občanov môžem povedať toľko, že poslancom sa nenavyšovali žiadne odmeny, čo sa týka účasti na obecnom zastupiteľstve. Myslím si, že sa tam zmenila suma, ktorá bola určená pre člena komisie, ktorý nebol poslanec. Doposiaľ to bolo 7 eur a teraz podľa nového návrhu je to 10 eur za jedno zasadnutie.
Súčasťou týchto zásad, ktoré budú samozrejme aj zverejnené na našej webovej stránke, čo to posiaľ nebolo, je respektíve tieto zásady riešia odmeňovanie poslancov, odmeňovanie zástupcu starostu a odmeňovanie členov komisií, ktorí nie sú poslancami. Hovorím, že doposiaľ sme tieto zásady mali, ale bolo ich treba novelizovať. Od prvého druhý bol novelizovaný zákon o obecnom zriadení, teda reflektujeme na zmenu zákona o obecnom zriadení. Dobre, ja som povedal svoj návrh. S pánom poslancom, respektíve pánom poslankyne, máte k tomuto nejaké pripomienky, otázky? Tak ako som povedal, bavili sme sa o tom na pracovnom stretnutí, bolo vám to zaslané, je to v tom znení, tak ako sme sa bavili, som tam neupravoval nejakým takým rapidným spôsobom, len sme to upravovali, aby to malo nejakú štátnu kultúru. Dobre, takže nemáte nikto? Ak nie, dám priestor pánovi docentovi, alebo respektíve hlasovať. Mám teraz hlasovať, kto je za, aby tieto zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva a členov komisie boli schválené v predloženom návrhu. Kto je za? Ďakujem. Všetci 8 poslanci boli za. Poprosím predsedu návrhu. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 4 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Poliarskej konaného dňa 27.6.2019. Bod číslo 7. Schválenie zásad odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva obce Poliarska členov komisie obecné zastupiteľstvo Poliarskej. Za A. Schváluje predložený návrh zásad odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva obce Poliarska a členov komisie s účinnosťou od 1.7.2019. Zásady odmeňovania sú súčasťou zápisnice. Dobre, ďakujem. Dávam teda hlasovať, aby predmetné uznesenie bolo prijaté v navrhovanom texte. Kto je za, aby bolo prijaté predmetné uznesenie? Všetci po 8 sú za. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté jednomyselne. Prejdeme k bodu 8. Účtovná závierka k 31.12.2018. Účtovná závierka k 31.12. Páni poslanci, páni poslankyňa vám boli zaslané. Je to vlastne zhrnutie za rok 2018. Máte k tomuto niekto nejaké otázky, pripomienky? Ak nie, poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prečítal návrh uznesenia. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 5 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva v Poliarskej konaného dňa 27.6.2019. Bod číslo 8. Účtovná závierka 31.12.2018. Obecné zastupiteľstvo Poliarskej za A berie na vedomie účtovnú závierku 31.12.2018. Ďakujem. Dávam hlasovať, aby uznesenie bolo prijaté navrhovanom texte. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Po 8. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté jednomyselne. 9. bod. Stanovisko hlavného kontrolóra a finančnej komisie k záverečnému účtu za rok 2018. Poprosím hlavnú kontrolórku, aby prečítala svoju správu a keď ona skončí, tak potom poprosím aj prezidentku finančnej komisie o stanovisko k záverečnému účtu za rok 2018. Takže ja tak skrátke zase. Konštatujem, že návrh
vám verejnej správy neskôrších predpisov. Čo sa týka plnenia rozpočtu, finančné hospodárenie obce Podhajská sa riadilo rozpočtom na rok 2018, ktorý bol schválený uznesením obecného zastupiteľstva do dňa 12.12.2017. Rozpočet bol schválený ako vyrovnaný, čím boli naplnené podmienky v paragrafu 10 odstavca zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Tento rozpočet obsahuje bežný a kapitálový rozpočet, členený na príjmy, výdavky a finančné operácie. Keď sa to tak zhrnie, tak vám poviem, že rozpočet na rok 2018 bol pravdaže aj upravovaný, tak vám poviem nejaké také tie sumy, ktoré boli a skutočnosť. Takže bežné príjmy boli v sume 677 434 a skutočnosť bola 795 284 eur. Bežné výdavky boli rozpočtované na 663 834 eur. Skutočnosť bola v roku 2018 560 429,77. Kapitálové príjmy v návrhu rozpočtu neboli udané, boli však upravené v roku 2018 na sumu 300 eur. Čo sa týka kapitálových výdavkov, rozpočet bol stanovený na 210 tisíc a skutočnosť bola 83 196,20 eur. Finančné operácie príjmové boli stanovené na 211 tisíc a skutočnosť bola 75 800,23 eur. Finančné výdavky boli v rozpočte stanovené na 14 600 a skutočnosť bola 15 503,76. V roku 2018 obec vytvárala aj rezervný fond. Stav rezervného fondu k 31.12.2018 bolo 364 846,51 eur. O jeho použití pravdaže rozhodne obecné zastupiteľstvo. Ďalej obec vytvára aj sociálny fond a stav sociálneho fondu k 31.12.2018 je 1228,15 eur. Stav fondu prevádzky, údržby a oprav k 31.12.2018 je 27 936 eur. Čo sa týka zostatkovej hodnoty, na strane aktív je suma 4 741 512,02 a tento je aj taká istá zostatková hodnota na strane pasív, čiže dá sa povedať, že vzájomná bilancia aktív a pasív k 31.12.2018 je vo finančných objemoch vyrovnaná a zostatkových hodnotách. Obec Podhajská nemá vo svojej pôsobnosti zriadené žiadne príspevkové organizácie. Za rok 2018 boli poskytnuté dotácie v sume 24 272,65 eur. Zároveň obec nevykonáva žiadnu podnikateľskú činnosť. Obec má finančné vzťahy usporiadané v súlade s ustanovením paragrafu 16 odstavca 2 zákona číslo 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Obec neuplatňuje ani rozpočet ako programový na základe zákona 583/2004 paragraf 4 odstavec 5 zákona 426 z roku 2013. Na základe vlastného zhodnotenia konštatujem, že záverečný účet je spracovaný v súlade s príslušnými právnymi normami a objektívne vyjadruje rozpočtové hospodárenie, ako aj stav majetku a záväzkov obce Podhajská, a preto ho odporúčam schváliť. Máte s pánom poslancom nejaké otázky na hlavnú kontrolórku alebo s pani poslankyňou? Ak nie, dobre, ďakujem. Teraz odovzdám slovo pánovi predsedovi finančnej komisie. Ďakujem za slovo. Stanovisko finančnej komisie obecného zastupiteľstva obce Podhajská k záverečnému účtu obce Podhajská za rok 2018.
Po ukončení rozpočtového roka 2018 boli údaje v rozpočtovom hospodárení obce Podajska spracované do návrhu záverečného účtu v súlade s paragrafom 16 odstavec 5 zákona 583/2004 zbierky rozpočtových pravidel územnej samosprávy a nie doplnenie niektorých zákonov. Ďalej len zákon 282/2004 zbierky. Záverečný účet obsahuje údaje za údaje o plnení rozpočtu členenie podľa paragrafu 10 odstavec 3 v súlade s rozpočtovou klasifikáciou za B bilanciu aktíva pasív, za C prehľad o stave a vývoje dlhu, za D údaje o hospodárení príspevkových organizácií pôsobnosti, za E prehľad o poskytnutých dotáciách podľa paragrafu 7 odseku 4 a paragrafu 8 odseku 5 členení podľa jednotlivých príjemcov, ak nie sú obcov a vyšším územným celkom zverejneným spôsobom. Ďalej za E údaje o nákladoch a výnosoch podnikateľskej činnosti a za G hodnotenie plnenia programov obce a programov vyššieho územného celku. V tomto stanovisku sa finančná komisia nezaoberala otázkou súladu vypracovania záverečného účtu so všeobecne zavedenými právnymi predpismi, nakoľko tejto otázke sa vo svojom stanovisku vyjadril hlavný kontrolór obce Podajska, a preto sa finančná komisia vyjadrila len zisteným nedostatkom záverečného účtu. Zistené nedostatky v záverečnom účtu. Za prvé, v bode 3, výdajkové finančné operácie sa uvádza. Čerpanie jednotlivých rozpočtových položiek rozpočtu je prílohou záverečného účtu obce Podajská za rok 2018. Táto príloha sa však pri záverečnom účte nenachádza. Za druhé, po skončení účtovného roku 2018 obec Podajská zostavila individuálnu účtovnú závierku podľa paragrafu 17 zákona 431/2002 zbierky o účtovníctve znenie neskôrších predpisov. Povinnosťou obce bolo zostaviť aj konsolidovanú účtovnú závierku v súlade s paragrafom 22a zákona o účtovníctve, tak ako to vyplýva aj zo správy nezávislého auditora pre starostu obce a obecného zastupiteľstva obce Podajská. Nakoľko obec má majetkovú účasť v dvoch právnických osobách, a to je Termálne kúpalisko Podajská SRO, kde je vklad obce 635 356 eur, a Geotermál Podajská SRO, kde je vklad obce 5477 eur. Avšak konsolidovaná účtovná záverka pre obec za rok 2000 nebola finančnej komisii ani obecnom zastupiteľstvu predložená. Hoci neudeliteľnou súčasťou účtovnej závierky, či už individuálne alebo konsolidované, je inventarizácia majetku účtovnej jednotky. Návrhu záverečného účtu nie je uvedené, či obec Podajská vykonala inventarizáciu. Ak bola vykonaná, nie je uvedené, aký majetok obec bol inventarizovaný. Inventarizácia Termálna kúpaliska bola uvedená v protokole o vykonaní kontroly inventarizácie v mesiaci mára 2019. Za tretie, uvedeným materiálom sa nenachádza ani výročná správa, respektíve konsolidovaná výročná správa, postavená podľa požiadavky zákona o účtovníctve. Zo správy auditora vyplýva, že ani auditor pri výkone auditu nemá k dispozícii výročnú správu, respektíve konsolidovanú výročnú správu, ktorú vyžaduje zákon o účtovníctve, no i napriek tomu vyslovený názor, že priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Podajská 31.12.2018 a výsledku jej hospodárenia na rok počiatie sa k uvedenému dátumu podľa zákona 431/2002 zbierky o účtovníctve znení neskôrších predpisov. V bode 4 záverečného účtu bol prebytok rozpočtové hospodárenie za rok 2018 uvedený členený bežný rozpočet, kapitálový rozpočet a rozpočet a rozdiel z finančných operácií. Hospodárenie obce, je tá celá tá úplne, ktorú neviem čítať, ale hospodárenie obce v výške 212 213 34 eur, ako je uvedené
ak majú upravené hospodárenie obce vo výške 208 757,34 eur, sú prebytku rozpočtu uvedené nesprávne a rozpored do zákonu číslo 583/2004 mierky, pretože pod príjmami rozpočtu sa rozumie súčet bežných a kapitálových príjmov a pod výdavkami rozpočtu sa rozumie súčet bežných a kapitálových výdavkov. Súčasťou príjmov a výdavkov rozpočtu podľa paragrafu 10.6 zákona 583/2004 zbierky nie sú finančné operácie. Zákon 583/2004 zadefinoval spôsob zisťovania prebytku a respektíve schodku rozpočtu a z príjmov a výdavkov rozpočtu vylúčil finančné operácie. Na základe uvedeného obec Podhajská ukončila svoje hospodárenie za rok 2018 s prebytkom 151 916,87 eur. Po vylúčení z tohto prebytku nevyčerpané prostriedky z fondu prevádzky, údržby a oprav podľa ustanovenia paragrafu 18.2 zákona 443/2010 zbierky o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní z neskorších predpisov v sume 3456 eur. Obec Podhajská ukončila opravené hospodárenie s prebytkom 148 tisíc, čo je o 148 460,87 eur, čo je o 60 296,47 eur menej, ako je uvedené v záverečnom účte. Upravené hospodárenie uvedené v záverečnom účte považuje finančná komisia za závažnú chybu, ktorá sa následne prenáša do tvorby rezervného fondu. Rezervný fond upravené hospodárenie obce v záverečnom účte v roku 2017 bol posúdané takým istým spôsobom ako v roku 2018, kde boli takisto zahrnuté aj finančné operácie o výške minus 15 367,05 eur. Po ich vylúčení, ako aj po vylúčení prebytku o nevyčerpané prostriedky z fondu prevádzky, údržby a opravu výške 3456 eur, je upravené hospodárenie za rok 2017 vo výške 238,20 eur a nie 222 755,45, ako sa dohodlo v záverečnom účte za rok 2017. Hospodárenie obce z bežného kapitálového rozpočtu 240 576,90 minus fond prevádzky je 238 120,90 eur. Na základe uvedeného nesprávne bilancovanie koncový stav rezervného fondu 31.12.2018, ktorý je návrh záverečného účtu uvedený vo výške 364 846,50 eur. Financia rezervného fondu podľa finančnej komisie mali nasledovať začiatočný stav 1.1.2017 217,093,06 prírazky z prebytku uplynulého rozpočtového roku 238 120,90 a úbytky v roku 2018 spôsobené rekonstrukciu a modernizáciu verejného osvetlenia 75 tisíc. Takže konečný stav 31.12.2018 rezervného fondu je 380 213,96. V súlade s uvedenými skutočnosťami je nutné v záverečnom účte opraviť stav rezervného fondu 31.12.2018 380 213,96. Sociálny fond. Návrh záverečného účtu sa uvádza, že obec vytvorená je sociálny fond v zmysle zákona číslo 152/1994 zbierky zákonu z neskôrších predpisov vo výške 1,05%. Tvorba povinnosti sociálneho fondu upravuje kolektívna zmluva vyššieho stupňa. V uvedenom zákone je tvorba fondu upravená paragrafe 3 a pozostalosť povinného prídelu vo výške 0,6% až 1% a ďalšieho prídelu dohodnuté kolektívnu zmluvu vyššieho stupňa až do výšky 0,5%.
Z základu uvedeného paragrafu 4 odsek zákona, odsek 1 zákona, zákon o navýšení ročného prídavku do fondu podľa paragrafu 3 je súhrn hrubých miest alebo platov zúčtovaných zamestnancov na výplatu za kalendárny rok. Základu navýšení mesačného prídavku do fondu je súhrn hrubých miest alebo platov zúčtovaných zamestnancov na výplatu za príslušný kalendárny rok. V súlade s citáciou uvedeného zákona mala obec stvoriť ročný príde do sociálneho fondu za rok 2018 celkovo úhrnu hrubých miest, ktoré boli vo výške 229 747,53 € na svedomie. Povinný príde vo výške 1% 2297,48 € ďalší príde v rámci kolektívnej zmluvy vyššieho príde 0,05% 114,87 Tvorba mala byť spolu 2412,35. Obe však tvorila sociálny fond len vo výške 1857,95. Takým istým spôsobom tvorila obe sociálny fond aj v roku 2017. Takže celá bilancia sociálneho fondu uvedená v záverečnom účte za rok 2018 vrátane počiatočných a konečných stavov nezodpovedá skutočnosti. Za 7. Prehľad o poskytovaných dotáciách. Obec roku 2018 poskytla dotácie v súlade so všeobecným záväzným nariadením číslo 2/2012 o dotáciách v hodnote 24 272,65 € týmto právnickým osobám. Telovýchovná jednota EŠKD Roma 12 998,40 €. Šachový klub Aquamarine 5997,45 €. Spoločnosť priateľov Dobrovoľní Gergeva 2500 €. Polonické druženie Liska 776,80 €. Druženie Pavrolíky. To je Anišine, pardon, neohľadávaný Anišine, sa ospravedlňujem, 1000 €. Divadlo Prame 1000 €. Obci na poli všeobecne prospešných služieb vyvíja veľmi dobre, dlhodobé a úspešne svoju činnosť klub dôchodcov a telesne postihnutých. Tuto ich činnosť finančne podporuje zo svojho rozpočtu, avšak nie formou dotácií a z rozpočtu obecného úradu, čo nepokladáme za správne. Finančná komisia má za to, že činnosť klubu treba aj naďalej finančne podporovať, aj vzhľadom na to, obci žije viac ako 260 ľudí vo veku na 62 rokov a to buď formou poskytovania dotácií alebo zriadenie klubu dôchodcov ako rozpočtovú, respektíve príspevkovú organizáciu v súlade s platnou legislatívou a následne priamým na rozpočet obce. Finančná komisia odporúčala, aby financovanie klubu dôchodcov a telesne postihnutých bolo vykonané v súlade s platnou legislatívou. Finančná komisia navrhuje začať sa dobre aj s prípravou rozpočtu na rok 2020, už koncem 3. roku 2019 a zapojiť do tvorby návrhu rozpočtu všetky subjekty rozpočtového procesu tak, ako je uvedené smernici od zásada hospodárenia s finančnými prostriedkami obce Poľajska. Záver. V súlade s paragrafom 16 odseku 10 zákona rozpočtových pravidlá územnej samosprávy finančná komisia odporúča obecnému zastupiteľstvu obce Poľajska uzatvoriť prerokovanie návrhu záverečného účtu obce Poľajska v roku 2018 s rokom celoročné hospodárenie sa schvaľuje s výhradami. Ak sa záverečný účet schváli s výhradami, je obecné zastupiteľstvo povinné prijať opatrenia na nápravu nedostatky v súlade s paragrafom 16.1 zákona 583.204 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Poľajské dňa 26.6.2019 inžinier Jaroslav Vlasta, predseda finančnej komisie. Ďakujem za pozornosť. Dobre, ďakujem. Najskôr budem hovoriť ja. Včera večer to posielal pán inžinier Václav. Napriek tomu, že záverečný účet bol vyvesený na webovej stránke obce 15 dní, a 10 dní na pripomienkovanie. V každom prípade my sme si to prečítali.
niektorými vecami sme stotožení neboli. Na základe toho, že to bol aj dôvod toho, že sme dneska meškali trošku, narýchlo som zvolal stretnutie poslancov na také nepracovné alebo pracovné stretnutie, na ktorom bola prítomná aj auditorka, inžinierka Darina Palatická, ktorá nám kontroluje celé účtovníctvo. Ona skonštatovala, že celé účtovníctvo je v poriadku. Je to auditorka, ktorá vykonáva svoju úlohu, ja neviem, nejakých 25 rokov sa mi zda hovorila, plus minus 25 rokov. A v každom prípade ona povedala, že všetko účtovníctvo, ona je účtovníčka. Takže ona vie asi, o čom píše, a žiadny auditor by si nedovolil napísať niečo, čo nie je v súlade s vykonanou kontrolou. Ona odporúčila, respektíve navrhla, že aby poslanci celoročné hospodárenie sa schválilo bez výhrad. Čo sa týka tých jednotlivých bodov, ktoré ste tu pán Václav čítali, že príloha závere čerpanie jednotlivých rozpočtových položiek rozpočtu sa pri záverečnom účte nenachádza. Dneska zamestnankyňa obecného úradu, ktorá vám to posielala na úložisko, to kontrolovala, zistila, že to posielané bolo na pracovnom stretnutí od 5. zhruba do 6. Vám to aj pani inžinierka Okolenská na vašom úložisku našla, však to tam bolo, tak ja neviem potom, prečo v tomto stanovisku je napísané, že sa tá príloha nenachádza pri tom na vašom úložisku, dneska to tam ona videla a videli si to aj vy. Ďalšia vec, ja nie som účtovník, ale konsolidovaná účtovná uzávierka nikde nie je stanovené, že musí byť schválená do 30.6. Konsolidovaná účtovná uzávierka je uzávierka za všetky, aj za obec, aj za geotermál, aj za termálne kúpalisko, už je spracovaná, ale nebolo vám to poslané dostatočnom časom predstihu, lebo termálne kúpalisko požiadalo, respektíve oznámilo odklad daňového priznania všetkých tých písomností. Určitú dobu im to trvalo, ale podotýkam, nikde nie je stanovené, že konsolidovaná účtovná uzávierka sa musí prejednať na zastupiteľstve do 30.6., tak ako záverečný účet. Záverečný účet áno, ale to sú dve rozdielne veci. Takže ja som to aj poslancom na tom stretnutí dneska povedal, že konsolidovaná účtovná uzávierka bude predmetom ďalšieho zastupiteľstva, ktoré bude približne niekedy v júli, respektíve začiatkom augusta. Takže ja hovorím odborník na účtovníctvo, nie som, ale bolo tvrdenie pána inžiniera Václava, pani inžinierka Okolenská mala iný názor. Ja som radšej taký, že sa presvedčím teda u odborníka, u účtovničky, ktorá je dlhoročná účtovničkou auditorky, tam mala taký iný názor, ale ja v každom prípade dám potom priestor aj ďalším poslancom, ktorí boli dneska na tom stretnutí, a ona jednoznačne skonštatovala, že účtovníctvo sa vedie správne, a celoročné hospodárenie by malo byť schválené bez výhrad. Ale myslím si, že ja už som to o tom hovoril. Nikto z poslancov chce ešte niekto k tomuto? Ja sa prizastavím pri jednej veci. Tam, čo ste mali takú zásadnú pripomienku, budem citovať tvrdenie vašej finančnej komisii, že upravené hospodárenie uvedené v záverečnom účte považuje finančná komisia za závažnú chybu, ktorá sa následne prenáša do tvorby rezervného fondu. Podľa môjho názoru, toho tvrdenie je fatálna chyba finančnej komisie. Vy tam tvrdíte, že obec Poľajská ukončila upravené hospodárenie s prebytkom 148 460 eur, čo je o 60 296 menej ako uvedené v záverečnom účte. Otvorím si záverečný účet, kde je uvedené prebytok v rozpočte v sume 151 916 eur. Čiže tam nie je, ako tým uvádzate, 60 tisíc, je to presne. Čiže to, čo tam vy tvrdíte, že je tam porušený zákon, že tie finančné operácie sa nedávajú do rozpočtu, respektíve do prebytku, tak to tam nie je uvedené do prebytku. Čiže tie finančné operácie, ktoré vy tvrdíte, že je tam porušenie zákona, tam žiadne porušenie zákona nie je.
Keďže to prebytku rozpočtu nie je uvedené, jediné, čo my robíme, že finančné operácie presúvame do rezervného fondu. Čiže tam, čo vy tvrdíte, že tam opadajú navyše, že to, čo porušenie zákona, aby žiadnemu porušenie zákona zo strany obce neprišlo. Keďže to finančné operácie neboli zahrnuté do prebytku obce, ani tam nie sú záverečné účty. Čiže tam ste spravili veľkú chybu. Tam jediné, čo sa dialo, tie finančné operácie sa presúvali do rezervného fondu. Čiže to tvrdenie, ktoré tam máte uvedené, ja osobne považujem za fatálnu chybu. Nie, že vy uvádzate závažnú chybu, ale podľa mňa to je fatálna chyba finančnej komisie, ktorú nám vy uvádzate. Ďakujem. Dobre, s radou poslancov, respektíve členov finančnej komisie, chcete sa k tomuto vyjadriť? Pán Vácov, potom už. Teraz chcete? Dobre, no na záver, skúste aj nejaký iný, lebo už by ste rozprávali teraz tak. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Peter Ďuráč. Ďakujem za slovo. V skutku finančná komisia sa stretla včera v večerných hodinách za účelom prejednania stanoviska finančnej komisii účtovnej za nejaké obce. Toto stanovisko bolo vypracované pánom predsedom finančnej komisie, inžinierom Lacmanom. Ktoré sme si vlastne prejednali s ostatnými členmi finančnej komisie a jednoznačne sme sa uznesli k tomu, že nakoľko sa jedná o závažné body účtovníctva, do ktorých nemáme taký hlboký ten pohľad, potrebujeme vedieť aj druhú názor druhej strany alebo protistrany. Za týmto účelom ste teda dnes zabezpečili zorganizovali stretnutie s pani auditorkou a s pani inžinierkou komunitou alebo účtovníčkou obce, kde všetky body, ktoré sa vyskytli v tomto stanovisku finančnej komisie, boli jednoznačne vyvrátené. A stanovisko pani auditorky bolo veľmi jednoznačné, aby sme neschválili záverečný účet obce alebo celoročné hospodárenie obce s výhradami alebo bez výhrad. A za týmto si ja ako člen finančnej komisie stojím. Dobre, ďakujem. Chce ešte niekto? Bereme na vedomie. Ale bude to Ačko a Bčko. Nie, bude to Ačko a Bčko. Ale v jednom uznesení to bude. No, len už čísla. Dobre, tak čísla sa posunú, ale budeš musieť nejak potom ustriehnúť. Dobre, chce ešte niekto iný? Dobre, pán Václav, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Takže tomu termínu, že kedy bol zaslaný účet záverom stanovisko finančnej komisie v záverečnom účtu, že bolo včera večer. Je to pravda, a však pravda je to, na pracovnom stretnutí 5.6.2019 som požadal, že sa ide zastupiteľstvo poslane do Poroža a bude sa skladovať záverečný účet obci. Aby sa záverečným účtom obce mohla vyjadriť finančná komisia, tak som požadoval. Predložiť čo najskôr finančné výkazy 31.12.2018, individuálnu poslovnú štúdiu 31.12.2018, poznámky k účtovnej individuálnej závierke 31.12.2018. Správa o ústrednej inventarizačnej komisie o výsledku inventarizácie majetku, záväzkov rozdielu majetku 31.12.2018 a výročnú správu pri individuálnej účtovnej závierke a poslednej účtovnej závierke. Toto bola požiadavka 5.6. To zverejnenie záverečného účtu bolo na internete, ale tieto údaje a tieto podklady, ktoré sa požiadalo 5.6. boli zverejnené piatok, koľko to bolo piatok? No, tento piatok, okolo druhej, vám môžem spýtať, že si tieto podklady mohli prezrieť. Čiže finančná komisia nemala dostatočnom časovom priestore na to materiál, aby mohla urobiť stanovisko záverečného účtu.
pán starosta zavolal v obede v piatok, že treba stanovisko finančnej komisie. Tak som zavolal očikovne členov finančnej komisie. S pánom Ludovským som sa spojil prvým, lebo ten najviac je rozcestovaný po zahraničí. Na dôvodníka z týdne sa vráti až v útorok alebo v stredu večer domov. Pán Vyráčom je na pieniky mailu a telefonickým rozhodom som sa spojil až teraz v pondelok večer. Pán Vyráčom piatok večer a som vypracoval návrh stanoviska, ktorý sme prešli včera od 3.4 na 5 do 3.4 na 9 položkovite a preto ten čas, ktorý vy teraz ako reklamujete, že to bolo neskoro poslané, bolo toto, že neboli dané finančnej komisii dostatočným časom presilu materiály, ktoré som podával 5.6.2019. Pokiaľ sa týka vyjadrenia pána starostu hodne auditorky, dneska nebudem hodnotiť, že ako to vnímam všetko, zdržím sa toho, ale to, čo hovorí pán zástupca starostu, poslanec Kosiba, takže tamto robí fatálnu chybu. Budem čítať do záverečného účtu. Premietol rozpočtu v sume 151,986,87 eur. Zistený podľa ostatnej paragrafy 10.3 a B zákona 580 rozpočtových pravidlá v územnej samosprávy o zmenení navrhujeme použiť na tvorbu rezervného fondu vo výške 151,986,87. Takže zapamätajte si toto číslo. Navrhujeme tvorbu rezervného fondu 151,986,87. A ďalej sa povýšim. Na základe uvedených skutočností navrhujeme skutočnú tvorbu rezervného fondu za rok 2018 vo výške 208,757. A to sú dve odlišné veci, lebo chemikov rozpočtu sa zistuje bez finančných operácií a keď ide raz celý premikov rozpočtu, mám teda 10% premikov rozpočtu z 151,000, musíme zo zákona dať do rezervného fondu a my sme teda navrhovali sa v záverečnom účte, aby poslanci schválili celých 151,986,87, čo je tu jasne deklarované, tak jednoducho nemôžeme dať rezervného fondu bez 118,000, kde sú zarátané hospodárske operácie. To by bližšie neviem, čo to dneska hovorím toto. Ja som myslel, že by konzultované na úrovni pani auditorky, pracovníkov obecného úradu starostu a finančnej komisie. Raz by boli poslanci, aby sme vypočuli hodinovú prednášku pani auditorky o jej a neviem, čo komentujem. Ďakujem ešte. Dobre, no skúsme sa nehádať, skončili ste s príspevkom, pán Vázlo, mňa upozorňujete, keď tu nepočúvam vás a vy teraz skáčete do reči. Mikrofón ste mi odostali, to znamená, že máte byť ticho. Čo sa jedná toho stanoviska finančnej komisie, stanovisko finančnej komisie musí predkladať finančná komisia, nie žiada to starosta. Ja som napríklad ani hlavnej kontrolórky nežiadal správu hlavného kontrolóra, ona prečítala si na internete, sledovala, že vy sledujete internet 24 hodín denne, čo sa týka obecnej stránky, tak ste to mali predložiť vy. Čo sa týka toho stretnutia, to, že ste si vymysleli, že to bude na úrovni T a T, to je vaša domienka. Ale to, s kým ja zorganizujem stretnutie, ešte nikto mi určovať nebude. Ja som sa rozhodol, keďže ja nie som účtovník, bolo tvrdenie finančnej komisie, pani inžinierka Okolenská mala iné tvrdenie, ja som zase zastanca toho, že si zavolám teda ďalšiu osobu a ona je účtovníčka a podľa mňa to poslancom vysvetlila
dosť jednoznačne, ale to ja zase hodnotiť nebudem, to už je na posúdenie jednotlivých poslancov, ale... No dobre, ja radšej skončím, lebo poviem niečo, čo nemám. Ja dám ešte slovo pani inžinierke Okolenskej, lebo niektoré veci sa tam dotýkali a je ona hlavná účtovníčka, ona odborný pracovník obecného úradu, takže pani inžinierka, nech sa páči. Dávame zároveň aj s výročnou správou, do ktorej sa uvádzajú údaje z tejto konsolidovanej účtovnej záverky, aby ste boli oznámení aj auditorskou správou, kde vlastne auditorka spracováva nielen konsolidovanú účtovnú záverku, ale zároveň výročnú správu, ktorá vám bude ďalej predložená. Čo sa týka inventarizácie, ktorú tu spomínate, v prvej časti píšete vlastne na všetkých bodoch, ktoré vám sa záverečne o inventarizácii tam nie je ani slovo, že by mal obsah, že by mal záverečný účet obsahovať inventarizáciu. Inventarizácia je spracovaná, k tomu by som sa asi toľko vyjadrila. Myslím si, že k tomu výsledku hospodárenia bolo toho povedaného dosť a je tam jednoznačne citované na strane 14, kde máte citovaný zákon, že kreditov rozpočtu je vo výške 151.216.87 a máte tam jasne citované ustanovenie paragrafu 10 odstavec 3 písmeno A a B, ktorý hovorí, že je to vlastne rozdiel medzi zdrojmi a výdavkami kapitálovými a bežnými. Upravené boli o tú sumu, ktorú sme hovorili, lebo nebol v roku 2018 čerpaný fond údržby, prevádzky a oprav, takže vo výške 3456 eur. A my navrhujeme, nie je tam ani zmienka o tom, že by sa jednalo o kreditov rozpočtu, ale navrhujeme vrátenie finančnej operácii celú túto sumu vo výške 208 757,54 eur presunúť do rezervného fondu, aby boli ďalej možné, budú ďalšie schváľovania, aby sme mohli ďalej tieto vaše investície, zámery a priority obce, ktoré máte naplniť, a aby tam bolo dostatok finančných prostriedkov, pretože zostane tam len nejakých 117 tisíc, pokiaľ sa budú realizovať. A podľa vášho výpočtu by tam zostalo len nejakých 40 tisíc. To je ďalší bod. Pani autorka sa vám vyjadrila teda aj v tej správe, k tomu sa nemôže vyjadrovať. Potom sa vyjadrujete k minulému roku. Áno, bolo to presne takisto navrhnuté ako tento rok. Bolo to auditované, bolo to správne, nebolo to nikým napadnuté, takže neviem, čo sa týka tohto rezervného fondu, vy tu máte začiatočný stav, konečný stav a presun do rezervného fondu. Na pracovnom stretnutí ste mali stav rezervného fondu 31.12.574.846, zrazu je 380.213,96, neviem, kde sa od pracovného stretnutia konečný deň 200 tisíc presunulo, netuším. A čo sa týka sociálneho fondu, je tu aj kolegyňa Mzdárka, vedela by sa tomu skôr vyjadriť. Máte tu úmrnú hrubých miest, vyrátaní na 229.747,53 eur. V skutočnosti je 263.454,42, takže chýba vám tam nejakých 33.700. Finančné prostriedky do sociálneho fondu sú vlastne presúvané mesačne po každých mzdách. A vypočítava aj vyjadrenie počítač, program, ktorý je na to stanovený, presne podľa, tak ako to je povedané, či počuť po odrátaní dovolenie, ešte, ktoré sa tam nezahodňujú, nie som zdáša, prekažka pripravy. Takže to, čo tu vy máte, aký sociálny fond volíme a aký má počiatočný a konečný stav, nie sú správne čísla. A k týmto dotáciám sa vyjadrovať nebudem, pretože to nie je moja kompetencia, aby som sa vyjadrovala k tomu, či bude táto organizácia príspevkovou organizáciou alebo nezapojená do rozpočtu. To nie je moja kompetencia. Takže to je asi všetko, čo by som sa chcela vyjadriť. Ďakujem.
Ďakujem. Chce ešte niekto nejaké pripomienky? Ak nie, poprosím predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh, teda prvého uznesenia. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 6 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Podajskej konaného dňa 27.6.2019, bod číslo 9, stanovisko hlavného kontrolóra záverečného účtu obce za rok 2018, obecné zastupiteľstvo Podajskej za A berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra záverečného účtu za rok 2018. Ďakujem. Má niekto nejaký iný návrh? Ak nie, dám hlasovať, aby uznesenie bolo predložené v takom návrhu, ako ho prečítal pán docent. Kto je za? Všetci 8 sú za. Dobre, ďakujem. Konštatujem, že predmetné uznesenie bolo schválené. Poprosím teda pána návrhovej komisie o prečítanie ďalšieho uznesenia. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 7 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Podajskej konaného dňa 27.6.2019 pod číslo 10 stanovisko finančnej komisie k záverečnému účtu obce Podajská za rok 2018. Obecné zastupiteľstvo Podajskej za A berie na vedomie stanovisko finančnej komisie k záverečnému účtu za rok 2018. Ďakujem. Má niekto nejaký iný návrh? Pán poslanec. Myslím, že takéto uznesenie nie je adekvátne, že sa vyjadruje nejaké stanovisko a obecný zastupiteľstvo sa naložia, ktoré sa vyjadruje stanovisko. Nie, verej na vedomie. Verej na vedomie. Verej na vedomie. Pozeral som aj predchádzajúcich rokov, respektíve na iných stránkach obce. Dobre. Ak teda nemá nikto, dávam hlasovať. Kde sme skončili? Kto je za, aby predmetné uznesenie bolo schválené v navrhovanom znení? Kto je za? 4. Kto je proti? A, pardon. 4. Môžem ešte poprosiť, kto bol za? Dobre. Nie, kto je za? Nie, my bereme na vedomie stanovisko finančnej komisie. Stanovisko finančnej komisie teraz. Nebereme teraz záver. Neschvaľujeme. Stanovisko. No dobre. Kto je za, aby uznesenie bolo schválené? Tí štyria. Kto je proti? To sú dvaja. Zdržal sa. To znamená, že uznesenie nebolo prijaté. Ďakujem. Desiatý bod. Auditorská správa v individuálnej účtovnej uzáverke k 31.12.2018. Takisto ste, páni poslanci, dostali auditorskú správu pani inžinierky Dariny Palatinskej. Má k tomuto niekto nejaké otázky, pripomienky? Ak nie, poprosím predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh uznesenia. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 8 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Podajskej konaného dňa 27.6.2019. Bod číslo 11, auditorská správa, individuálne účtovné záverky 31.12.2018. Obecné zastupiteľstvo Podajskej za A berie na vedomie auditorskú správu, individuálne účtovné záverky 31.12.2018. Ďakujem. Dávam hlasovať, to je za, aby predmetné uznesenie bolo prijaté v navrhovanom znení. Ak som, môžem vás poprosiť o tú ruku hore? Áno? Nie, rovno. Nie.
Kto je proti? Zdržal sa niekto? Dvaja. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Teraz ideme k bodu číslo 12. To je 11. Záverečný účet za rok 2018. Tak ako som povedal, záverečný účet bol vyvesený aj na webovej stránke, aj na úradnej tabuli. Poslanci ho takisto dostali k dispozícii. Má k nemu niekto nejaké pripomienky? Ak nie, dávam hlasovať, aby záverečný účet za rok 2018 bol schválený. Kto je? Alebo chcete niekto byť? Napriek tomu, že finančná komisia odporúčila prijať s výhradami, ja navrhujem, aby sme hlasovali o tom, že ho budeme schvaľovať bez výhrad. Kto je za? Áno, bez výhrad, hej. Šiestý. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prednesol návrh uznesenia. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 9 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Poľajskej konaného dňa 27.6.2019. Bod číslo 12. Záverečný účet za roku 2018. Obecné zastupiteľstvo Poľajskej ZAHA schvaľuje záverečný účet obce Poľajská za rok 2018 bez výhrad. ZAB schvaľuje tvorbu rezervného fondu vo výške 208 757,34 eur členení. Použitie prebytku rozpočtového hospodárenia vo výške 151 916,87 eur. Použitie zostatku finančných operácií vo výške 60 296,47 eur s vylúčením nevyčerpaných prostriedkov z fondu prevádzky, údržby a oprav vo výške 3456 eur. Ďakujem predsedovi návrhovej komisie za prednesený návrh. Dávam teraz hlasovať, aby prednesený návrh bol schválený. Kto je za? 4, 5, 6. Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že navrhované uznesenie bolo schválené. Ďakujem. Dostávame sa k bodu číslo 12. Plnenie rozpočtu k 31.3.2019 a informácie o rozpočtových opatreniach schválených starostom obce k 31.3.2019. Páni poslanci, dostali ste kompletný materiál ohľadom tohto bodu, teda že aké je plnenie rozpočtu k 31.3. a informácia o mojich rozpočtových opatreniach. Myslím si, že boli 4 boli. Dobre, chcete sa niekto s pánom poslancom niečo opýtať? Pripomienky, otázky? Ak nie, poprosím predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh uznesenia. Ďakujem za slovo.
uznesenie číslo 10 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Poľajskej konaného dňa 27.6.2019. Bod číslo 13. Plnenie rozpočtu 31.3.2019 a informácia o rozpočtových opatreniach schválených starostkom vse 31.3.2019. Obecné zastupiteľstvo Poľajskej za A berie na vedomie plnenie rozpočtu 31.3.2019 a informáciu o rozpočtových opatreniach schválených starostkom obce 31.3.2019. Ďakujem. Ďakujem predsedovi návrhovej komisie za prednesený návrh. Dávam hlasovať, aby predmetné uznesenie bolo schválené. Kto je za? Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Dostaneme sa bodu číslo 13. Finančné výkazy 31.3.2019. Takisto ako predošlé materiály boli poslancom a pani poslankyni poslané. Má niekto nejaké pripomienky k tomu, nejaké otázky? Pán Václav, nech sa páči. Skôr je položím otázku. Prečo nemáme informáciu o plnení rozpočtu finančnej výkazy. Plnenie rozpočtu 31.5.2019, keď je pomáčený 6. mesiaca, my teraz sa ideme zaoberať plnením rozpočtu 31.3. Na
Naša priorita bola aj nákup pozemku do vlastníctva obce v hodnote 200 tisíc a príprava na projektová dokumentácia na projekt na kanalizáciu 40 tisíc. Má niekto z poslancov nejaké otázky k tomuto? Ak nie, dávam hlasovať o tom, aby... No, dobre, pardon. Ja som prečítal z rezervného fondu. Ja teraz bavíme sa o rezervnom fonde. Ja som prečítal z rezervného fondu bod 14 teraz. Z prerozdelenia zisku termálne kúpaliska bude bod 15. Takže teraz mi bude 14 a tam je to rekonštrukcia, modernizácia zdravotného strediska, nákup pozemkov a projektová dokumentácia na kanalizáciu. Toto sú zatiaľ finančné prostriedky, ktoré je z rezervného fondu. Dobre, Roman, stačí takáto otázka? Odpoveď. Dobre, ak áno, dávam hlasovať o tom, kto je za, aby finančné prostriedky z rezervného fondu boli použité na tieto vymenované účely. Kto je za? Ďakujem, všetci 8 sú za. Poprosím predsedu návrhovej komisie o prednesenie uznesenia. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 12 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Podajskej konaného dňa 27.6.2019. Bod číslo 14. Úprava čerpania finančných prostriedkov z rezervného fondu obecného zastupiteľstva Podajskej za schvaľuje úpravy čerpania finančných prostriedkov z rezervného fondu vo výške 456 070 eur, a konkrétne rekonštrukcia a modernizácia zdravotného strediska 216 070 eur, nákup pozemkov 200 000 eur, prípravná a projektová dokumentácia, projekt kanalizácia 40 000 eur. Ďakujem. Dávam teraz hlasovať, aby navrhované uznesenie bolo schválené. Kto je za prednesený návrh? 6-8. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Dostávame sa bodu číslo 15. Úpravy rozpočtu z prerozdelenia zisku z termálneho kúpaliska. Páni poslanci, páni poslankyňa, dostali ste aj rozpis z prerozdelenia zisku z termálneho kúpaliska na pracovných stretnutiach, aj na stretnutí konateľov sme sa dohodli, že tento rok pôjde z prerozdelenia zisku za minulý rok z termálneho kúpaliska do obce 300 tisíc eur. Z týchto 300 tisíc eur budeme niečo investovať aj do zariadenia, nákup nosič kontajnerov, hydraulická ruka v nosiču, kontajnery nové, zametací kartáč, kosačka, rutina, štandardná údržba zberného dvora pri zdravotnom stredisku, rekonštrukcia, modernizácia zdravotného strediska, ďalších 33, lebo tam výkaz výmer na zdravotné stredisko bolo plus minus nejakých 250 tisíc, takže časť bolo z rezervného fondu a časť bude prerozdelená zo zisku z termálneho kúpaliska. Prevádzkové stroje, nákup smetných košov a nádob, už niektoré veci sme zrealizovali. Dohodli sme sa, že medzi naše priority bude patriť aj spracovanie projektov, myslím teda elektrika, voda a plyn na ulici Za Hunami a na Máňanskej. Takisto našou prioritou je rekonštrukcia a modernizácia chodníku na Svätého Jána, realizácia nových stavieb, to znamená na, pri cintoríne na Svetuši, spravíme tam pri Andule Kohútke parkovisko. Ďalšie peniaze sa z tohto zisku použijú na údržbu ciest a chodníkov, na interiérové vybavenie materskej školy, základnej školy, školskej jedálne,
nákup špeciálne doplnenie kamerového systému, aj údržba kamerového systému, lebo niektoré kamery po blesku už sú momentálne nefunkčné, takže tam sa bude jednať o údržbu plus doplníme nejaké nové kamerové systémy, kamery, nové značenie ulic. Vyčlenili sme 5000 eur aj na údržbu na záhrade na štyroch mostoch, radarový merač na Svetuši, retardéry na ulice, bude sa robiť aj nová internetová stránka obce a časť peňazí sa použije aj na mzdy a odvody do zdravotnej a sociálnej poistenie zo základnej školy. Celkovo príjem je 300 tisíc, výdaj naplánovaný je na 300 tisíc s tým, že za predchádzajúce 4 roky alebo 3 roky, za predchádzajúce 3 roky z kúpaliska prišlo do obce, kúpila sa dobre pamätám nejakých 425 tisíc eur, no 420, tento rok vlastne príde 300 tisíc kúpaliska so ziskom. Dobre, má niekto z poslancov ešte k tomuto nejaké pripomienky, respektíve chcete niečo doplniť, ale reflektoval som na tie požiadavky, respektíve na tú tabuľku, čo spravil pán Václav, teda, že aké sú naše priority. Samozrejme, to sú naše priority na tento rok, na budúci rok, samozrejme, budú nejaké iné, respektíve tie, ktoré sa nám nepodarí zrealizovať, tak tie sa presunú na budúci rok, ale urobíme všetko preto, aby sa z tohto urobilo čo najviac. Dobre. Ak teda poslanci nemáte, tam jediné otázka je to zdravotné stredisko. My sme riešili otázku zdravotného strediska, respektíve vrátim sa trošku inak. Zdravotné stredisko bolo v rozpočte už aj na rok 2018, že sa bude robiť rekonštrukcia. Nezrealizovalo sa to, peniaze samozrejme sa neminuli, zostali na účte a nezrealizovalo sa to z dôvodu, že lekáreň, ktorá sa dodatočne pristavila k zdravotnému stredisku, nie je naša. My keď chceme zrealizovať komplexnú rekonštrukciu zdravotného strediska, tak nemôžeme vlastne v zmysle zákona finančné prostriedky obce investovať v majetku, ktorý nie je náš. To znamená, že s pánom majiteľom lekárne prebehla nejaká komunikácia, on si to musí dať zakresliť na, musí si to dať zakresliť na kataster, potom nám to ponúkne na odpredaj a potom to samozrejme dáme do prenajmu a môžeme to zrekonštruovať. Nemôžeme to zrekonštruovať momentálne, lebo on to ešte nemá, nemá to majetko ešte vysporiadané. Dobre, takže ak nemáte, páni poslanci, páni poslanky, na žiadne pripomienky, dávam teda hlasovať, kto je za, aby sa finančné prostriedky z prerozdeľovania kúpaliska investovali podľa predloženého návrhu, ktorý ste dostali. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. 6-8. Poprosím predsedu finančnej komisie, návrhovej komisie o návrhu uznesenia. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 13 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Podajskej konaného dňa 27.6.2019. Bod číslo 15. Úpravy rozpočtu z prerozdelenia zisku z termálneho kúpaliska Podajska. Obecné zastupiteľstvo Podajskej za A schvaľuje úpravy rozpočtu z prerozdelenia zisku z termálneho kúpaliska nasledovne. Príjmy z podnikania 300 tisíc eur, nákladové položky, nosič kontajnerov 13 000 eur, hydraulická ruka 17 000 eur, kontajnery 10 kusov 15 000 eur, zametací kartáž 6 000 eur, kosačka 5 000 eur, údržba zberného dvora 10 000 eur, rekonštrukcia zdravotného strediska 33 930 eur,
nákup smetných košov a nádob 3000 eur, príprava a projektová dokumentácia projekty na ulici Za Hunami a Maňanská 20 000 eur, rekonštrukcia a modernizácia chodníkov na ulici Svätého Jána 32 000 eur, realizácia nových stavieb parkovisko pri cintoríne Svetuša 9 600 eur, údržba ciest a chodníkov 20 000 eur, interiérové vybavenie materskej školy 15 000 eur, interiérové vybavenie základnej školy 15 000 eur, interiérové vybavenie jedálne 6 000 eur a 4 000 eur, doplnenie kamerového systému 15 000 eur, údržba kamerového systému 5 000 eur, nové značenie ulic 3 000 eur, údržba zábradlia 4 mosty 5 000 eur, radarový merač rýchlosti Svetuši 2500 eur, retardéry na ulici 2500 eur, nákup ostatných nehmotných aktív 3500 eur, mzdy základná škola 24 300 eur a mzdy údržba 14 670 eur. Ďakujem za prednesený návrh. Dávam teraz hlasovať, aby návrh uznesenie bolo schválené v tomto návrhu. Kto je za? Ďakujem. Všetci boli za, teda uznesenie bolo prijaté. Dostali sme sa k bodu číslo 16. Úprava bežných príjmov a výdavkov. Vychádzali sme z toho, že ten rozpočet, ktorý sme schváľovali 10.12.2018, sme schválili s tým, že sa k nemu vrátime. Také základné body, výnos daní z príjmov poukázaných územnej samosprávy 10 000 a daň z ubytovania sme navýšili, čo sa týka príjmov, tiež o 10 000. Potom sú tu stále odvody za pracovníkov obecného úradu 2950 výdaje, no mínus. Potom máme tu pracovníčku, ktorú sme získali z jedného programu cez úrad práce. Tej úrad práce platí 80% nákladov, my jej platíme 20% nákladov, no momentálne na PNK, ale pokiaľ pracovala, tak bolo aj vidno. Zdá odvody do zdravotnej poisťovne, školský klub detí, potom materská škola, školská jedáleň pri základnej škole, školská jedáleň aj do základnej školy. Zdá odvody do zdravotných a sociálnej poisťovne za údržbu, za poslancov, zdá odvody do zdravotnej a sociálnej poisťovne za zástupcu starostu, za odvody do zdravotnej poisťovne, za pozúčenie a za správcu počítačovej siete. Toto nebolo počítané v pôvodnom rozpočte. V pôvodnom rozpočte nebola plánovaná ani mzda a odvody do zdravotnej sociálnej poisťovne za kronikárku, ktorú sme vlastne schvaľovali, myslím si, že na treťom obecnom zastupiteľstve a takisto aj za nebolo počítané a odvody do zdravotnej poisťovne a sociálnej poisťovne za učiteľov náboženstva na anglický jazyk, teda bolo, ale navýšili sme to. Vychádzali sme z tých platových dekrétov, ktoré vlastne majú učitelia, respektíve pracovníci na jednotlivých úsekoch od 1.1.2019. No, v každom prípade, že od septembra pôjdu mzdy hore, takže to potom upravíme už podľa toho, čo sa týka škole, hej. Školstve. Dobre, čo sa týka bodu číslo 16, ja som povedal svoj návrh. Návrh ste v každom prípade na zmeny rozpočtu dostali aj v mailovej komunikácii. Máte niekto k tomu nejaké otázky, pripomienky? Pánom poslancu, dobre, pán inžinier Václav, nech sa páči. Ďakujem pekne, mám skôr otázku ako pripomienku. Čítali ste rad za radom, ktorých zariadení sa to týka, neviem, aj ste to preskočil, zdá odvody do zdravotných sociálnych poistení pomočka SOPA, to čo je? Sociálna pracovnička.
Dobre. A druhá otázka je, či je reálny predpoklad počítať, že daň z ubytovania bude oproti plánu vyššia o 10 tisíc. A tretia otázka, že výnosy o 10 tisíc zvyšujeme tým, že nám bolo rozdelená dane z príjmu právnických fyzických osôb poukázaných 50 tisíc viacej ako na pláne alebo v rozpočte príjmové časti uvažovali, to je v poriadku. Čiže navyšujeme dokopy príjmovú časť rozpočtu o 20 tisíc, čiže 10 tisíc a 10 tisíc. A čiže príjem navyšujeme do 20 tisíc a výdaje ideme, sú spočítané na 23 tisíc. Čo chceme financovať tých ďalších 3 tisíc? Hej, samozrejme, ale takto, čo sa týka tej dane z ubytovania, ja som pozeral ten rozpočet, ako bol nastavený v roku 17, 18, 19, 20, keď som pozeral ten rozpočet a bavili sme sa o tom aj my dvaja sami, že treba navýšiť príjem z dane ubytovania a tlačiť na tých ľudí, aby platili. Niektorí ľudia teraz niekedy v januári alebo vo februári sme im posielali výzvy, ktorí nemali zaplatené za rok 2018, takže je to len plán, rozpočet nie je nastalo, je to len plán. My sám si boli zástanca toho, že dan z ubytovania treba navýšiť podľa toho rozpočtu a teraz mi dávate otázku, že prečo to tak je. No. Reálny predpoklad, viete, ono, reálny predpoklad, koľko ľudia budú platiť, to dneska nikto nevie. To ťažko povedať. Je to len návrh, respektíve nejaký odhad. To není pevná suma, že ja neviem, dáme tam 60 tisíc a 60 tisíc dostaneme. Niektorých rokov sa vybralo viacej, niektorých rokov sa vybralo menej. Dobre, a na otázku ohľadom tých 3 tisíc vám zodpovie pani inžinier. Tým 3 tisícom na toľko, že je prebytkový rozpočet momentálne od tých 3 tisíc. Takže keď sa stále vydajú po výške 23 tisíc, zostane ako vyrovnaný príjmy a výdavky, celkový rozpočet. Teraz hovorím o skutočnosti, o schválenom upravenom rozpočte, je prebytkový o 3 tisíc eur. Takže keď schválite teraz, keď schválite teda vy výdavky, 23 tisíc, tak zostane vyrovnaný. Dobre, zodpovedané to bolo. Niekto iný z poslancov, pani poslanky, nemáte nejaké otázky? Ak nie, dávam hlasovať. Sa niekto? Nie. Dobre. Dávam hlasovať, aby bol upravený rozpočet obce Podajska na rok 2019 podľa návrhu, ktorý ste dostali v mailovej komunikácii. Kto je za? Ďakujem. 6 je 8. Poprosím predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh uznesenia. Ďakujem za slovo. Uznesenie číslo 14 z 5. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva Podajskej konaného dňa 27.6.2019. Bod číslo 16. Úprava bežných príjmov a výdavkov. Obecné zastupiteľstvo Podajskej za a schvaľuje úpravu bežných príjmov a výdavkov nasledovne výnos dane z príjmov pokladaných z územnej samosprávy 10 000 eur, daň z ubytovania 10 000 eur, mzdy obecný úrad minus 2950, aktivačný pracovník 1130, EŠKD 1980, materská škola 4910, jedáleň materská škola 3360, jedáleň základná škola 2330, údržba 8480, sociálny pracovník 500, poslanci 660, zástupca starostu 1200, ozvučenie správca IT 1000 eur, kronika 200 eur, náboženstvo angličtina 200 eur.
Dobre, ďakujem. Pani poslankyňa, páni poslanci, dávam hlasovať, aby predmetné uznesenie bolo schválené v navrhovanom texte, respektíve v navrhovanej forme. Kto je za navrhované uznesenie? O 7. Zdržal sa niekto? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Bod číslo 17. Schválenie všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 1/2019, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 2/2013 o financovaní originálnych kompetencií obce na úseku školstva. 10.12. na ustanovujúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva sme schválili všeobecne záväzné nariadenie ohľadom financovania originálnych kompetencií obce na úseku školstva. Nebol schválený pôvodný návrh, bol schválený návrh, ktorý predložil pán poslanec inžinier Jaroslav Václav. S tým, že počas tej doby, ako som starostom, som chodil na rôzne školenia a riešili sme problematiku tohto všeobecne záväzného nariadenia, lebo my sme nemali vyčlenených dostatok finančných prostriedkov na materskú školu a na školskú jedále, školský klub detí, správu školských objektov a vôbec sme tam nemali zahrnutý centrum voľného času. Viem, že v predchádzajúcom volebnom období pán poslanec Václav každý rok, keď sa schvaľovalo toto väznenko, mal k tomuto väznenku, ktoré navrhoval pán predchádzajúci starosta Bakoš pripomienky, že sa to zle vypočítalo. V roku 2016, pokiaľ viem, podal aj podnet na prešetrenie na prokuratúru. Prokuratúra, keď mám pravdu povedať, respektíve za to schválené väznenko sme dostali upozornenie prokurátora, to bol 11.4.2016, ale mám to prechotené, to upozornenie prokurátora, ale bolo to schodnané pochybenie. A následne na zastupiteľstve predchádzajúcom volebnom období to väznenko bolo upravené v súlade s tým upozornením prokurátora a pán Václav samozrejme sa nevzdal, podával opakované podnety a tie opakované podnety riešila jednak okresná prokuratúra, jednak krajská prokuratúra, aj generálna prokuratúra a 8.12.2016 na celý spisový materiál z okresnej prokuratúry bol zaslaný, nakoľko podnety podávateľa boli jednotlivými prokurátorami odložené. To znamená, že prokuratúra sa nestotožnila s tými podaniami inžiniera Václava. V predchádzajúcom volebnom období napriek tomu vždycky bol pán Václav prehlasovaný. Teraz v decembri 2018 sme teda schválili to väznenko, ktoré navrhol on, respektíve tie výpočty, ale tak ako som povedal, chodil som na rôzne školenia, na jedno školení, ktoré viedla pani inžinierka Weberková, ktorá je hlavná kontrolórka obce, respektíve mesta Brezno, a ona je predsedkyňa komory hlavných kontrolórov. Na tom školení sa zúčastnil aj pán poslanec Václav, pani inžinierka Okolenská a ja, kde nám jednoznačne bolo vysvetlené, že v tom väzenku majú byť sumy, ktoré reálne materská škola, školská jedálne, respektíve školský klub detí potrebuje. Pán inžinier Václav stále hovoril o veciach, ktoré respektíve nariadení vlády, podľa ktorého sa vlastne prerozdeľujú finančné prostriedky zo štátu na jednotlivé obce podľa počtu žiakov. U nás máme nevýhodu tu, máme strašne málo žiakov. S takýmto problémom sa nestretávajú obce, ktoré majú väčší počet žiakov.
My, vzhľadom tomu, že máme menší počet žiakov, tak v každom prípade, keď si chceme udržať materskú školu a školskú jedáleň, respektíve školský klub detí, musíme dofinancovať na prevádzku týchto zariadení z vlastných prostriedkov. Nestačia nám tie peniaze, ktoré nám prídu zo štátu podľa počtu detí, musíme použiť finančné prostriedky aj vlastné. Viem, že pán inžinier Václav sa s týmto názorom tej hlavnej kontrolórky a predsedkyne komory hlavných kontrolórov nestotožnil. Napísal na ministerstvo školstva, napísal na ministerstvo financií. Tieto ich vyjadrenia si každý vysvetľujeme po svojom. Pán Václav si ich vysvetľuje po svojom, ja si ich vysvetľujem po svojom. Napriek tomu mi to nedalo, lebo ja zase nechcem bojovať s veteľnými mlynmi. Bol som na jednom stretnutí s odborníčkou, ktorá to má na starosti, a predmetom VSN-ka je rozdelenie príjmov obce, ako budeme míňať vlastne svoje prostriedky. Po VSN-ku musí byť uvedená suma, koľko vlastne potrebujeme na chod zariadení, a teda aj z vlastných prostriedkov, ale aj zo štátneho rozpočtu. Účelom VSN-ka je finančne vykryť, zabezpečiť prevádzku materskej školy, školského klubu a školskej jedálne v zmysle originálnej kompetencii, a táto prevádzka musí byť upravená v jednom správnom akte, a nie v dvoch. Tie stanoviska ministerstva financií, ministerstva školstva pre nás nie sú záväzné, je to pracovná pomôcka. Ak by to VSN-ko v tom roku 2016 bolo v súlade, respektíve v rozpore so zákonom, tak by ho prokurátorka určite zrušila, dala by protest návrhu na zrušenie alebo na zosúladenie so zákonom. Suma, ktorá potrebujeme na zabezpečenie týchto zariadení, musí byť uverejnená vo VSN-ku, inak to VSN-ko nemá zmysel. Viem, že pán inžinier Václav argumentuje tým, že existuje nariadenie vlády. Áno, existuje nariadenie vlády, ale to je len spôsob, kľúč, podľa čoho sa rozdeľujú vlastne peniaze na jednotlivé obce podľa počtu detí. V tom upozornení prokurátora, ktoré sme dostali v 2016, ale potom samozrejme to VSN bolo zosúladené so zákonom, na strane 2 sa píše, že podľa ustanovenia odseku 6, odsek 1 zákona o obecnom zriadení obec môže vo veciach územnej samosprávy vydávať nariadenia a nariadenie nesmie byť v rozpore s ústavou Slovenskej republiky, ústavnými zákonmi a zákonmi a medzinárodnými zmluvami, s ktorými vyslovila súhlas Národná rada Slovenskej republiky a ktoré boli ratifikované a vyhlásené spôsobom ustanovením zákonom. Nikde sa to nepíše v tomto odseku 1, že sme viazaní aj nariadeniami vlády. Nariadeniami vlády sme zaviazaní v prípade preneseného výkonu štátnej správy. Ale toto nie je prenesený výkon štátnej správy, toto sú originálne kompetencie. To znamená, v tom VSN-ku musia byť sumy, ktoré reálne školka alebo školský klub, respektíve tieto zariadenia potrebujú. Momentálne, to musím povedať tak, my máme schválené VSN-ko, kde sú tie sumy podľa matematických výpočtov, podľa nariadenia vlády. Takže nám tie sumy nestačia. Ale ja napriek tomu každý mesiac porušujem VSN-ko, lebo tie peniaze posielam toľko, koľko ich potrebujem. Neposielame, teraz rozprávam ja, neposielame tie peniaze na nejaké míňanie alebo rozhajdákanie alebo niečo také, posielame tam peniaze, ktoré reálne tieto zariadenia potrebujú. Ja teraz porušujem VSN-ko, lebo posielam tam viacej. Mňa sa tá pani pýtala, že pán starosta, na základe čoho porušujete VSN-ko? VSN-ko je pre mňa, malo by byť záväzné, ale ja ho teraz porušujem. A VSN-ko, áno, tie finančné prostriedky boli vyčlenené v rozpočte, ale rozpočet, a to tam máte napísané, by mal byť v súlade s VSN-kom. Ale my vo VSN-ku momentálne doposiaľ platnom máme tie sumy menšie, ako máme v rozpočte. My ho nemáme zosúladené. Takže ja v spolupráci s odbornou pracovničkou sme pripravili návrh VSN-ka podľa tých sú, ktoré reálne
tieto zariadenia potrebujú, tak aby sme im mohli posielať toľko peňazí, koľko oni na zabezpečenie svojej činnosti potrebujú. Aby som nemusel porušovať väzenko, alebo potom spravím to, že pošlem len jednu dvanástinu a poviem, pýtajte si od poslancov. My tie peniaze posielame na zabezpečenie činnosti, neposielame im peniaze na nejaké veci, ktoré nie sú potrebné. Pozerajte teraz na mňa, toto je môj názor, v každom prípade ja to mám preverené aj na takých miestach, nenechal som to len tak, že teda, lebo vy inžiniermi konečne veverkové neveríte. A pritom je hlavná kontrolórka mesta Brezno, mne to tak prípadá, že niekedy neveríte nikomu. Ale on to tak, svet nie je čierny a bubieli, svet je niekedy čiernový. A v každom prípade povedala to aj inžinierka Veverková osobne aj vám, išli sme spolu autom zo školenia z Nitry, stalo sa mi to, že ste to pochopili, no vás to nedalo, začali ste vypisovať na ministerstvo školstva a financií, ale hovorím, vysvetlite ich prípisy, vysvetlujte postojom z môjho pohľadu a z pohľadu tej pracovničky, s ktorou som to odborne komunikoval, je zrejme, že dali zapravdu tomu návrhu, že majú tam byť vo VZN uvedené sumy, ktoré sú reálne, ktoré potrebujeme. Ale v každom prípade je to na rozhodnutie poslancov, teda ako sa k tomu postavíte. Ja som urobil všetko, čo sa dalo. Hovorím, budem sa opakovať, neposielame peniaze na nejaké míňanie, posielame peniaze tam podľa toho, koľko mi potrebujú. A keď máme vo VZN uvedenú vyššiu sumu, tak potom treba povedať, že prepustíme jednu učiteľku alebo prepustíme školské jedálne. Ale to VZN musí byť súhľadne s rozpočtom a vo VZN, ona mi to diktovala, ja som vám to tu teraz čítal, vo VZN je presne stanov, ona mi povedala, že koľko peňazí bude, suma, ktorú potrebujeme, musí byť uverejnená vo VZN, inak to VZN nemá zmysel. Tak potom na čo prijímame tú VZN, keď tam dáme sumy také, ktoré tam neposielame, posielame tam viacej. Dobre, ja som skončil. Máte niekto k tomu, samozrejme, nech sa páči. Tak bolo to toho navojené vlasti. Ja len pár slovami budem reagovať na pána starosta. Varenek, pán starosta, absolútne nič neporušujte, pretože nikde žiadne peniaze neposielate, pretože školské zariadenia pôsobnosti rozsečí v materská škola, školský klub detí alebo školská jedáva nemajú právnu subjektivitu, nemajú svoj účet, takže toto, čo vy hovoríte, že porušujete VZN, ktorú zasielate peniaze, nemáte ich kde zasielať, lebo oni to nemajú. Čiže, takže z tohto pohľadu neporušujete nič a financujete to z prostriedkov rozpočtu obce. Pokiaľ sa jedná o upozornenie prokurátora, ktoré obec dostali, teda poslanci obec dostali, zastupiteľstva dostali v 2016, tam máme ňadu a budem si ho citovať. Že, čiže jedná sa o VZN-ku a k tomu VZN-ku sa píše, že VZN-ku je samosprávne nariadenie a tu sa píše doslovne. Pokiaľ samosprávne nariadenie sú vydané na základe splnomocnenia zákonom, tak pri ich tvorbe sa logicky uplatňuje zásada, že obsah takéhoto nariadenia je podmienený rozsahom splnomocnenia zákona, čo v danom prípade obecné zastupiteľstvo obce Podhajská nebolo tomu obecne rešpektované. Obec Podhajská VZN číslo 2/2013 totiž neupravila všetky skutočnosti uvedené v ustanovení paragrafu 6 odsek 12 písmena C zákona o štátnej správe v školstve, kde nariadenia neupravujú deň, mesiac, jednotlivé poskytné finančné prostriedky. Ide o pomerne malé to všetce záväzné nariadenia, tieto vlastne podľa paragrafu 6 odsek 12 písmena C, počtivých zákonov o štátnej správe v školstve. Podľa paragrafu 6 odseku 12 zákona o štátnej správe v školstve obec určí všeobecne záväzným nariadením pre zriadovateľa podľa písmena D zariadenia školské zariadenia úspory
školských zariadení, lebo to má predloženie údajov, podľa ktorých bude financovať základné materské školy a školské zariadenia, výšku finančných prostriedkov určených na mzdy a prevádzku na žiaka, čo toto Lezrenko vždycky postrádala, postrádala to aj teraz tento návrh. A deň a mesiac, do ktorého sa postrádala naše prostriedky. Píše sa ďalej upozorenie, čiže toto sa upozorenie píše, že pripomne VZD číslo 2 2013 ešte obec podajská formálne pochybila, čiže okrem porušenia zákona ešte formálne pochybila, nebudeme to ďalej čítať. A ďalej sa tam uvádza. Uvedenie zistenia dokumentujú porušenie zákona pri príjmaní VZD číslo 2 2013 ktoré porušenie má vplyv na zákonné rozhlášenie všeobecného záväzku nariadenia. S poukazom na tieto skutočnosti využívam svoje oprávnenie a podávam toto upozornenie prokurátora na porušenie ustanovenia zákona o obecnom riadení, čiže upozornenie prokurátora na porušenie ustanovenia zákona o obecnom riadení s poukazom na ustanovenie paragrafov a tak ďalej. A to na opatrenia nariaduje, navrhuje, nenariaduje, navrhuje prijať opatrenia na odstránenie nedostatkov a v bode číslo 2 zosúladiť VZD číslo 2 zo zákona. Čiže tu je to jasne povedané, že neboli len formálne pochybenia, ako je údaj bol porušený zákon a preto je to upozornenie. Za formálne porušenie zákona sa upozornenie prokurátora nedáva a úplne na záver, potom nebudem ani reagovať na vás ani hovoriť, vyjadrím sa tomuto návrhu. A opýtam sa tu prítomných ešte rodičov. Ale nebudete sa mi pýtať, teraz tu rozprávame my. Dobre, tak sa nebudem pýtať. Ja neviem, vy si myslíte, že sme tu na trhu? A ten si povie. Normálne, bavíme sa teraz normálne medzi poslancami. Občania tu majú možnosť vystúpiť v inom môžu. Bavíme sa medzi poslancami a rodičia sú aj rado poslancov. Nepýtajte sa mi. Tak sa opýtam, že na materskú školu a na prevádzku materskej školky a najedále pre deti materskej školke sa teraz navrhuje 6500 eur na žiarok, čo je prepočte na mesiac 542 eur. Kto z prítomných poslancov, ktorí majú deti, si môže, my tú školku bereme, môžeme prirovnať, že je to fakticky, ako keby ste si museli zabezpečiť to dieťa na 8 hodín, a je tam vzhľadne do materskej školky a musí zaujímať a potrebovať tento žádok. Kto by mohol si dovoliť dať 542 eur na dieťa, na 8 hodín, ešte ďalších 16 hodín jeho náklady sú rodičov. Takže ak má niekto minúť jedno dieťa, vie, aké sú priemerné platy v tomto štáte, a ak si dovolí niekto dať 542 eur na dieťa súkromne, tak je, dávam pokutu, hej, po prípade mám dve deti, tak je to 1084 eur. Ale určite, že by sa nenašiel nikto, kto by mi na túto otázku odpovedal, že ja si to môžem dovoliť a my vôbec si to ako dovoliť môžeme dávať takéto peniaze. My máme jeden balík peňazí, to je príjem obce, ktorý je príjmové časti rozpočtu zafixovaný alebo stanovený a z toho my musíme pokryť všetko a neuprednostňovať určité skupiny ľudí oproti ostatným skupinám obyvateľov obce Podhradská. Takže ja len toľko ďakujem a viac sa toho vyjadrovať. Dobre, budem ešte reagovať ja. Ja som povedal, že obec dostala, respektíve poslanci dostali upozornenie prokurátora, ale nedostali upozornenia za porušenie zákona, že to nebola vypočítaná suma. Vy zase si z tohto papiera vyťahujete len to, čo vám vyhovuje, tak ako som sa s tým stretol v poslednej dobe. Doteraz si argumentovali, že sme viazaní nariadeniami vlády. Ja som vám teraz povedal, zrazu ste sklapli. Zrazu už nariadenie vlády nie sú pre nás záväzné.
V zákone o obecnom zriadení je to jednoznačne písané, že keď, v ktorých prípadoch sme viazaní nariadeniami vlády. Vám nedovolí ego, že vy ste 4 roky byli do Bakoša a mali ste, nemali ste pravdu. Teraz hovorím ja, takisto ako hovoril pán Václav, tak teraz hovorím ja. Zatiaľ vedem túto schôdzu ja. V každom prípade bolo v 2016 ste podali podnet, v tom roku 2016, niekedy koncom roka 8.12.2016 prokurátora vrátila celý spisový materiál, ktorý tam mala x krát, s tým, že veci poznamenávam, že podnety podávateľa boli jednotlivými prokurátorami odložené. Vy viete, čo to je odložené. To znamená, že tie vaše podania neboli správne. Prečo ste potom, keď ste podali to v roku 2016, nenapadli podnetom v roku 2017-18, však stále to bolo vypočítané takým istým systémom za predchádzajúceho starostu ako v tom roku 2016. Tu je papier, že aj vy ste dostali vyrozumenie, ale to už nepoviete, že tie vaše podania boli, toto vám jedná, toto je moje. Vy ste museli dostať vyrozumenie aj z okresnej, z generálnej prokuratúry o tom, že vaše podnety boli odložené. Ja vám to nedám, toto je moje. Toto prišlo obci. Posledná veta. V veci poznamenávam, že podnety podávateľa boli jednotlivými prokurátorami odložené. Každá prokurátora, keď podáte nejaký podnet, vám musí dať nejaké vyrozumenie, ako naložila s vašim podnetom. A 2016, celý spisový materiál, to tam išlo sa mi zdá od apríla do decembra 2016, sa to tam točilo, opakované podnety, riešila to okresná prokurátora, riešila to krajská, riešila to generálna. Ja nehovorím, že to pôvodné VZN bolo správne. Keby bolo správne, tak by uznesenie prokurátora nebolo. Len bolo z toho dôvodu, že nebol upravený deň, mesiac, do ktorého poskytne finančné prostriedky, a formálne pochybila odseku 6, odsek 12, písmeno D a písmeno C. Ale vôbec vy ste si z tohto vyťahli len to, čo vám vyhovuje, že prokurátora dáva upozornenie prokurátora. Ale nedáva preto, že tie výpočty boli zlé. Však to riešila okresná, krajská i generálna prokuratúra. A všetky podnety boli odložené. Dobre, ja už viac k tomu nebudem. Má niekto ešte? Dobre, pán docent. Ja dve veci k tomu. Ja stále neviem pochopiť, prečo stále chcete niečo zmeniť na tom VZN-ku. Už minulý rok pred Vianocami som vám povedal, že to máte celé zle. Ste im povedali to pred obecným úradom, aby som to nevyťahoval. Na zastupiteľstve, ja som nepomínal. Tu sme na pár kvysku ste mi povedali, aby sme to nechali tak. Tak som vám nechal tak. Stále neviem pochopiť. Okresná prokurátora vám nedala za pravdu. Krajská prokurátora vám nedala za pravdu. Generálna prokurátora vám nedala za pravdu. Obratili ste sa ministerstvo školstva, nedalo vám za pravdu. Ministerstvo financií vám nedalo za pravdu. Boli ste na školení, kde bude najväčších odborníkov, čo na toho týka, ani vtedy vám nedal za pravdu. Nikto vám nedal za pravdu, ale vy stále chcete nás presvedčiť, že vy máte pravdu a aby ste nám ste spravili podľa vás. To ja niekedy unikám úplne logika tohto vášho, čo tu stále robíte, ale teraz vám najviac zarazilo, čo ste povedali asi pred 5 minútami, že dávame príliš veľa financií na materskú školu, tak to chápem tak, že vy navrhujete, aby sme zrušili materskú školu na Krajskej. Lebo to, čo ste mi povedali, že dávame príliš veľa financií na materskú školu, tak to podľa môjho názoru znamená, že chcete, aby sme materskú školu, vy chcete, aby sme materskú školu rušili. Ja, to mi to vychádza. Mám to brať tak, že chcete zrušiť materskú školu, lebo teraz ste povedali, že na úkor niečoho ostatní nejaké organizácie obci trpia. Čiže mi to vychádza to, že dávať moc financí na materskú školu, tak zruším materskú školu a bude viac financí pre ostatní. Ďakujem. Dobre. Pán inžinier Pánis. No, inžinier, že je to asi to veľa. Ja k tomu. Myslím si, že všetci vieme, že tá materská škola potrebuje peniaze, deti chceme, bolo také stanovisko, stále o tom hovorí, že deti chceme, vieme, že na ňu dopláca stále, že na ňu dopláca. Tak. A myslím si, že môj názor je taký, že to treba tie peniaze tam nájsť, aj na úkor niečo iného, aby tie detičky peniaze mali povedať. Po čo ide? Stanovisko je stále také, bolo aspoň si pokiaľ viem, bolo také, že
Deti chceme, viem, je ich málo, vieme, že to uplácame, takže nevidím to problém. Ja si myslím, že nevidím problém a toto ma tiež zarezol, prikláca k názoru pána docenta, to si bolo, že takýto názor máš, že by sme mali s deťom zobrať a niekomu, aspoň tak som pochopil a niekde nedať. Ešte niečo? Nie, ďakujem. Pán inžinier, môžete teraz druhýkrát vystúpiť k tomuto bodu. Patrická pripomienka na komentáre pána zástupcu a pána poslanca Tánisa. Nevkladajte mi to dôsto, čo som nepovedal. Aj na pracovnom stretnutí, aj pánovej starosti som povedal. Urobme VZN-ko v súlade s nariadením vlády a súlade s zákonom o rozdeľovaní výnosu dane priamo fyzických osôb. Chcel si povedať, že tieto peniaze nie sú postačujúce a dofinancujme po zreálení týchto nákladov, po prejavení nákladov na jednotlivé školské dane, dofinancujme z originálnych kompetencií rozpočtu obce. Pán starosta na to reagoval, že to sa nedá. Ale pri základnom školstve zase povedal, základné školstvo sú záväzné sumy, ktoré dostávame na základnú školu. A my ho rozpočte ešte navrhneme o ďalších 24 a to už sa dá pri základnom školstve, kde je záväzné stanovené, že toľko to dostanete, nič viacej. Ale už nás sa dá dofinancovať, pretože že zase sú tieto rejky inde. Takže ja som nič také nepovedal, že školku treba zvrhnúť učiteľu, že opustiť. Ja som povedal, že tá školka je potrebná, ale urobme ho takým spôsobom, ako nám ukladá nariadenie vlády a zákon. Čo jednoducho odmietate a neviem tieto veci, pán starosta, prečo mi nechcete dať ani nahľadnúť. Ja nepamätám si o tom, že by som takéto rozhodnutie podnesol s prokuratúrou a že som sa od 2017 a 2018 neozlo, bolo to úplne zbytočné, pretože telefón štelácii, že poslancov, ktorí boli v tomto obecnom zastupiteľstve a vzťahov s bývalým starostom, by to bolo bývalo úplne zbytočné. Myslel som si, že ak sa zmenila pozícia, ak sa zmenila osoba na pozícii starostovce, že teda budeme pristupovať zákonom poctivejšie a poďme si zákonom ctiť. Na jednej strane hovoríte, že pani inžinierka Veverková je taká odborníčka, nie taká odborníčka. Pokiaľ sa týkalo VZN-ka, tak ho vyzmujete do nebies. A pokiaľ sa týka záverečného účtu, o ktorom prednášala tá istá pani inžinierka Veverková konečná, a ktorá materiál uvedla, že finančné operácie nepatria do prvníkov, by sme to už nechcete počuť takže to je to všetko. V každom prípade pán doktor Manko prihlásil sa sa ešte o slovo. Ja som v podstate chcel len na tú školku, pretože to bola náražka, že ak jeden z poslancov tam aj nevidia, teda že tých 500 eur dostačujú nedostačujúcich, tak ja si myslím, že ak by to mohlo byť na úhore niečoho, či si myslím, že nie, tak tú školku, aj tak to aj školku treba, že to určite udržuje v obci a bez ohľadu na to, že či to bude o pár eur viac, alebo nesmiem to sú. Ja už to zahrniem tým, že sme dali nový návrh, neporušujeme zákon. My, ešte som vám to povedal, pozrite si paragraf 6, odsek 1, odsek 2, kedy sme viazaní nariadeniami vlády. To nariadenie vlády vám Veverková logicky vysvetľuje, to je len nástroj, podľa ktorého sa rozdeľujú finančné prostriedky zo štátu na jednotlivé obce. Teraz, čo som čítal, to nie je od inžinierky Veverkovej, to je od osoby, ktorá rozhoduje o zákonnosti na Slovensku. A určite by som nešiel proti zákonu, mám nejakú vyšetrovateľa, nepôjdem mať nejakú starosta. To, že mám iný názor ako vy, to nie je, že idem v rozpore so zákonom a že si necítim zákony. Ak si mysleli, že sa zmení starosta a zmení sa celkovo obraz to,
pre mňa je dôležité zákony, ale v tomto prípade my nie sme viazaní nejakým nariadením vlády, ktorými sa tu obháňate 4,5 roka. Dobre, ja som ukončil, s poslancom aj ešte to nejaký iný návrh? Abo pripomienku? Áno, dobre. Ja jednu faktickú, čo ste spomínali tu, že pani tú Veverkovú, že na jednej strane sa s ním sotožňujeme, na druhej sa nesotožňujeme. Pri obidvoch bodoch sme s ním sotožnení, súhlasíme s tým, týka toho väzdenka a takisto tie finančné operácie neboli dané do prebytku. Ja neviem, odkiaľ to máte, že tu boli nejaké finančné operácie do prebytku. Neboli. Tie finančné operácie boli dané do rezervného fondu, nie do prebytku. A nie už, ako to doma to mám vysvetliť alebo povedať, ešte raz vám poviem, finančné operácie neboli dané do prebytku obce, ale boli dané do rezervného fondu, čo je obrovský, gigantický rozdiel. A preto ešte raz vám hovorím, spravila finančná komisia fatálnu chybu pri tej jednej vete. Ďakujem. Dobre, nebudeme to už ďalej naťahovať, lebo samozrejme vy nepresvedčíte mňa, ja nepresvedčím vás, respektíve možno niekoho iného. Povedali sme si, čo bolo treba. Dávam hlasovať o tom, aby navrhované VZK bolo schválené navrhované znení. Kto je za? 4. Kto? 1, 2, 4, 5. Dobre. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Dobre. Dobre. Teda poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prečítal návrh uznesenia.
je tam príhovor starostov obce, vystúpenie detí v materskej škole, základnej školy, vystúpenie hudobnej skupiny Lenták, vystúpenie speváka Roberta Kazíka. 17.30 bude priateľský futbalový zápas medzi našimi najmenšími mužstvom prípravy KOFK Maňa a 18.30 bude vystúpenie hudobnej country skupiny Víkend. Moderátor bude Stano Vitáloš, občerstvenie bude zabezpečené takým spôsobom, že každý občan Podhajskej, ktorý príde na deň obce, dostane pásku na ruku a dostane taký trojlistok, jeden listok bude na guláš, jeden listok bude na rybu a jeden listok bude na pivo alebo nealko. Budú sa na tomto dni obce spolupodielať aj spoločenské organizácie, to znamená rybári na pečenú rybu, bude údený pstruh, polovníci navaria guláš z diviny a myslím si, že hovädzí guláš a futbalisti navaria bravčový guláš a budú čapovať pivo a nealko. Pre deti budú pripravené rôzne detské atrakcie, skákacie hra, nafukovacia šminkala, letáku to ešte nie, ale bude tam, zatiaľ som to dohodol tak, že 100 kusov dá cukrové vaty zadarmo na základe lístkov a 100 popcornu po ukončení tohto dňa, čo je plus minus nejakých 19.30, 19.45, bude potom v priestoru športového areálu prvá letná diskotéka, bude hrať Ernesto, ktorý to bude zároveň aj ozvučovať. Ja som povedal toto s tým, že samozrejme ľudia boli aj prostredníctvom rozhlasu oboznámení s týmto dňom, boli oboznámení aj prostredníctvom facebookovskej stránky, takže dúfam, že počasie nám bude prijať, to je to najhlavný, čo by nám prijalo. Dobre, niektorí poslanci máte nejaké iné otázky, pripomienky k tomuto? Dobre, pán Václav, nech sa páči. Chcel by som požiadať pána doktora Katonu, môže vystúpiť? Ešte nie, teraz nie, tam to bude ani nie. Dobre, pozorne. Dobre. V tomto bude rozprávať poslanci. Tak nikto? Dobre, zatvoríme 18. bod. Názory a pripomienky občanov. Nie je síce pán doktor našim občanom, ale v každom prípade ho tu vítam. Je to pán doktor inžinier Ivan Katona z advokátskej kancelárie Katona, ktorý je od januára 2019 našim obecným právnikom, s ktorým samozrejme komunikujem o prípade, že sú nejaké problémy alebo nejaké veci potrebujeme po právnej stránke riešiť. Takže vždycky mu zavolám, vždycky je ústretový a ja som rád, že tu zostal až do takejto nočnej hodiny. Pán doktor, teraz vám dám priestor. Využijete priestor na... Dobre. Niekto z poslancov, chcete sa spýtať pána doktora Katonu? Ale on nemal otázku na pána inžiniera Katonu. Mali ste? Ne? Hej, dobre. Tak ja by som mal otázku, že či je obec Podhajská 100% vlastníkom termálneho kúpaliska, alebo či je obec Podhajská 100% vlastníkom spoločnosti a zároveň aj 100% vlastníkom majetku termálneho kúpaliska. Dobrý večer. Takto záverom som aj sa vraciam do tej problematike termálneho kúpaliska. Pri nekonečnom príbehu vás, že začínam na konečnom termálnom kúpalisku. V podstate jednoduchá otázka, aj sa pokúsim jednoduchú odpovedať, aby sme to už nejakým spôsobom rozlúskli, čo je koho a kto za čo zodpovedá. Veľakrát sa u vás v Podhajskej stretávam s tým, že
taká premysle, že termálne kúpalisko je naše. Tak hneď moja prvá otázka je, že čo vy rozumiete pod pojmom termálne kúpalisko? Lebo máte taký celkom zaujímavý stav, že máte termálne kúpalisko pod HSK SRO, to znamená obchodnú spoločnosť, a máte termálne kúpalisko ako nehnuteľnosť. Dlho som sa to pokúšal vysvetľovať v právnej terminológii, že zhruba aký je tam rozdiel, ale nepochodil som s tým veľmi, takže ja poviem to na jednoduchom príklade. Vás ani tak veľmi nezaujíma, že koho je to termálne kúpalisko pod HSK SRO, vás zaujíma to, koho je termálne kúpalisko ako kúpalisko, čiže kam sa chodíte kúpať, koho sú tie bazény. Bazény podľa dnešného stavu sú obchodné spoločnosti. Na zodpovedanie otázky, že vlastní obec podhajská bazény, ja na to odpoviem tak, keďže ja chcem kúpiť tie bazény, od koho ich kúpim? Kúpim ich od obce, čiže prídem sem za poslancami a za pánom starostom, poviem, prosím, predajte mi ich, alebo prídem zákonateľom. Na to zodpoviem, opäť je veľmi jednoducho, idem kúpovať nehnuteľnosť, zákon vedastie nehnuteľnosti, pozriem si výpisky vlastníctva a zistím, že no neprídem na obec, ale prídem za troma konateľmi. A tých sa spýtam, že vážení páni traja konateľi, a prosím, predáte mi tie bazény. A dostajem nejakú odpoveď, verím tomu, že dostajem odpoveď, že nie. A som si istý, že dostajem odpoveď, že nie. Takže, pokiaľ otázka znela, koho je obchodná spoločnosť termálne kúpalisko pod HSK SRO? Odpoveď jednoznačne obecná. Koho sú majetky v obchodnej spoločnosti, teda koho sú bazény, váš wellness, hotel a ja neviem, akého čoho ostatné si tam máte, sú termálne kúpaliska obchodnej spoločnosti. Inak povedané, ak sa spýtate, či obecné zastupiteľstvo podľa dnešného právneho stavu má dosah na, príklad poviem, predaj borinky, tak odpovede je nie, nemá dosah, lebo bolo to vnesené do termálneho kúpaliska, o ktorom rozhodujú štatutárne orgány od nového funkčného obdobia, sú to jedno kolektívny štatutárny orgán, je to traja konatelia. Čiže to je taká zjednodušenie, verím som zodpovedal otázku, že čo je koho a koho je čo. Ale je to vec, ktorá je zmeniteľná, ktorá je na zváženie a dá sa to zmeniť alebo nechať tak. Ak má niekto nejaké otázky, nech sa páči kľudne. Môže teda otázka na vás, myslím, že páči, ako je to naše smysl, to dá byť, to akože, to je nekonečné, ale však, je to taká intelektuálna debata, ja som to rád, nás pán Václavom, tak je tvrdenie v tom, že obec, obecka, definitívne predstavný vlastnú, termálne kúpaliska pravdivá, alebo je nepravdivá? Na otázku sa neodpovedá otázkou, ale ak máte na mysli termálne kúpaliska ako nehnuteľnosti, myslím, na to právne, nehnuteľnosť nie je právne, Právna jednota je právnicko-fyzická osoba. To je právna jednota, keď sa bavíme o tom. Tam je napísané termálne kúpalisko. Pokiaľ sa má na mysli termálne kúpalisko ako nehnuteľnosti, tak tam je čiarka termálne kúpalisko, potajská čiarka SRO, ktorý hovoríme o právnickom osobi, tak podľa termálneho kúpaliska. Čiže tým pádom ste povedal... Ja nevidím, čo tam napísané. Nie, to je to v podstate u vás. Tak, je to jedna vysvíkňa, ja, je to pravda.
hodnote podľa výpisu z listu vlastníctva. Pozrite výpis z listu vlastníctva, tam vidíte. Výpis z listu vlastníctva. To, že vy máte nejaké nájomné zmluvy, hej, máte tam... Som to teda povedal, to, že zajtra si zrejme vyberiete riediteľa alebo riaditeľku. Skúste si toto dať, ako povedzme, takú nejakú úlohu na druhý pôrok 2019 a urobiť si tom poriadok, aby ste vedeli, čo je kúpaliskové, čo je spoločnosti, čo je obecné, čo si kto od koho a za čo prenajíma. To by som dal, to by sme pána stôl, sme o tom hovorili, že si dáme ako úlohu na druhý pôrok 2019, aby si to ustálili, pričom môj názor je dlhodobo rovnaký a konštantný a dá sa to určite, by som povedal, spraviť aj inak a lepšie. Je to také, že neštandard, tento systém nie je také, že je neštandard. By som povedal, dá to spraviť lepšie. Tak. Ja mám v týchto veciach väčšinou taký konzervatívny prístup, vzhľadom aj na svoje skúsenosti s rôznymi, by som povedal, kreatívnymi nápadmi rôznych ľudí. Ja si vždy myslím, že to, čo bolo obecné, má aj obecné ostať. Viem, dá sa to spraviť a ošetriť právne tak, aby v podstate navonok to fungovalo, ako to fungovať má, ale aby obec, to znamená vy ako poslanci a starosta, keďže by ste povedali, že ste pocit zvolený v priamých demokratických voľbách, majú dosah a kontrolu. Takto vy ako poslanci na to dosah a kontrolu nemáte. A je to možné vrátiť, dá sa o tom hovoriť, ale určite to je na, by som povedal, hĺbšiu debatu, nie len právnu, ale aj účtovnú a daňovú. A dá skôr zákon nie je. Ja som rád, že si myslíte, že zákon nie je problém, ale myslím, že veľa ľudí vás presvedčí, že zákon je najväčší problém, hej. Čiže treba nájsť také kompromisné riešenie, ktoré si myslím, že dá sa nájsť, ale preto hovoríte ten druhý pôrok 2019, kedy si vyklane k tomu sadíte a povedzte, že chceli by sme, aby, ja neviem, čo bolo, hej. A potom naozaj dá, lebo je tu rôzne úkony boli spravené, či už nájomné zmluvy tam máte, máte tam nejaké vnesenie majetku. Tak nešťastné si myslím, že upracme to. Ja som určite v každom prípade v tom nápomocný a hlavne od vás musí dojsť to, či už ako od pána starostu, alebo zastupiteľstva, že chceli by sme, aby sa to vrátilo, obce vôbec rozhodovala. Hej, a poďme sa o tom baviť, hej, a hovorím o tom aj 10 hodín, aj 3 stretnutí, aj 5 stretnutí. Len určite to je potrebné odporúčať to nejakým spôsobom dať na pravú mieru. Ja si myslím, že dneska ste sa pokúšali hľadať pravdu, aj tak, kde sa možno pravda nájsť nedá, ale ja si myslím, že iná úloha všetkých nás je to zastupovať pre obec, pre obec čo najlepšie. A skúsme nájsť tú cestu, ktorú pre obec čo najlepšie. To, že kto má pravdu, kto nemá pravdu, aby ten človek bol spokojný. Aby vlastne obyvateľ bol spokojný, skúsme tú cestu nájsť. A určite je. Len naozaj je to najlepšie. Sančo, Marek Ševčík, tak to je pravda. Tak to je pravda. Ale s tým, že tam pán sa asi účelovo nedal, že SEO, tak tým pádom vás. Keby tam, že čiarka SEO, Poľajská, tak tým pádom... Ja nikdy som vo svojej praxi nešiel do úrovne hypotetických otázok a čo by bolo, keby bolo, to nie. Ako otázka bola, to, čo tam je napísané, čo je pravda. Čo by bolo, keby, že ja neviem, ja, to je v podstate nekonečný. Keby tam boli termálne Poľajská, Poľajská, čiarka SEO, uzatvorená je nájomná zmluva na pozemky, vlastne keby pozemky neboli obecné,
Musíme to pozrieť najrovnejšie, samozrejme. Keby pozemky neboli obecné, tak by nám nemali začať platiť. Oni nám vlastne platia prenájom plus minus nejakých 99 tisíc, nejaké 2 milióny korún to bolo a potom 3 milióny. Pozrieme to najrovnejšie, nie je problém to pozrieť najrovnejšie a môžeme to riešiť. Tak ako nám pán doktor povedal, môžeme si to dať za úlohu na druhý polorok 2019. Dobre, z rady občanov chcem sa spýtať. Som rád, že ste tu niektorí vydržali až do takéto neskorej nočnej hodiny. Má niekto nejakú otázku z rady občanov? Pán inžinier Marenčík, zvyhol ruku prvý. Prepačte, mikrofón potrebuješ? Ja to opriším. Dobre. Len otázku na vás. Dali ste rozpočet alebo rozdelenie financií na všetky možné veci. Ja chcem sa spýtať, keď sa zmenia srdečníky na autobusové zastávky. Dneska som išiel vedľa autobusových zastaviek, pozeral som. Pokiaľ sa chcem skovať pred slnkom, musím sa postaviť na cestu. Pokiaľ šľahá dážď, ja nemám šancu sa pod tým slnečníkom, alebo ako to nazývame, skovať. A toto obdobie nás trápi už minimálne 16 rokov. Tak ja si myslím, že na tú jednu autobusovú zastávku tých 2000 eur sa nájde. Sa vrátim trošku do histórie. V roku 2003 sme boli za pánom starostom Bakošom, ex-starostom Bakošom a dávali sme ponuku na autobusové zastávky nerozvojového materiálu za 60 tisíc korún. Keď to boli ešte koruny. Keď to prepočítam, zhruba to vychádza 2000 eur. Teraz mohla vstupnúť teraz nejaká, nemusieť nerozvojové zastávky. Poďme sa pozrieť na Radavu, aké tam majú zastávky. Poďme sa pozrieť na iné dediny, aké tam sú autobusové zastávky. To sú zastávky, kde sa ľudia môžu skovať. Ale nehnevajte sa na mňa. Do týchto autobusových zastávek, čo sú teraz, sa skovať nedá. Pozrite sa, keď svieti na obec slnko, kde sa musíte postaviť, aby ste boli chránení pred slnkom. Keď začne slhať vietor a prší, postavte sa tak, aby ste z tej autobusovej zastávky nezmokli. Nemáte šancu. Takže poprosím pána starostu a obecné zastupiteľstvo, ja viem, že financovanie je ťažká vec, ale skúste nájsť financie aspoň na tie 3-4 zastávky, hlavne pri termálnom kúpalisku, tam je najviac ľudí, tam najviac ľudí mokne a najviac nadáva. Potom na Senči, čo je, pardon, na Setuši, čo je pri jednote, tá zastávka je, dá sa povedať, na 90% v pohode, ešte by som polovičku prekryl, aby sa to dalo skovať, pokiaľ by tam šľahal vietor. Inak je to pohode, OK. Myslím, že na Belegu je takisto tá zastávka Slnečník tam, že akurát, keď tam sa skováte, tak na vás fúka a svieti slnko. Dobre, to je to. Dobre, keď k tomuto môžem povedať, ja som aj po svojom volebnom programe mám tieto zastávky. O rozdeľovaní peňazí, o nejakej komunikácie s poslancami. Každý z poslancov a každý aj ja sme si stanovili nejaké priority. Pán Václav spravil tabuľku a boli tam, myslím si, že aj tie zastávky. A momentálne riešime tie veci, za ktoré kvázi nie zahlasovali, ale za ktoré sa priklonili viacerí poslanci. Ja som nepovedal, že tie zastávky budeme robiť, len ja som tiež povedal, že to bol volebný program na rok 2018 až 2022. Ale v každom prípade nie je zase problém, keď nám niektoré veci nevidú, napríklad máme naplánované to zdravotné stredisko, rekonštrukcia. Ak nám zdravotné stredisko nevyjde, zatiaľ to nevieme, či to vyjde alebo nevyjde, budeme vidieť, že to tento rok nespravíme. Není problém presunúť z tých 200, cirka 50-60 tisíc nejaké peniaze aj na autobusové zástavky. Len je to okolo toho prioritách. Každý z poslancov si povedal nejaké svoje priority, pán Václav spravil takú tabuľku a z toho nám išli tie priority, po ktorých sme sa dneska zmienili. Ale v každom prípade berem váš podnet a nie je problém zase sa dohodnúť aj na zastupiteľstve, respektíve pracovné stretnutia, že to môžeme upraviť, ale na tento rok si poslanci spoločne so mnou stanovili tie priority, o ktorých sme sa dneska bavili. Dobre, ďakujem. Z radou občanov ešte niekto má? Á, Slavo, potrebuješ mikrofón alebo nie? Na ručiť
Kaulička, z Kaulička. Chcel by som požiadať za seba aj za občanov, ktorí tam žijeme, aby sa dokončila aj naša ulička, ako je to z obecného úradu na Ihrisko, aspoň takým provizorným systémom, aby sme sa dostali na sportové ihrisko a do tej časti, ktoré bolo ceste na Andreas, to je skočitný cyklami a potom nepotečne. No. Bolo by to super, no aj teraz občanom niečo nenepotečne. Jasne, my sme tam vyčlenili nejaké finančné prostriedky, si presne sumy nepamätám, aj na údržbu komunikácií. Myslím si, že 20 000, ale presne nič som nechcel povedať, aby sa náhodou nikto nechytil, že som zle povedal. Není problém poriešiť po dohovore s poslancami aj tieto záležitosti. Máme tam, tak ako Roman povedal, tých 20 000, takže začali sme respektíve včera na Vieskej trť, začali sme s touto cestou smerom od obecného úradu smerom k ihrisku. Dneska robil aj od obecného úradu smerom ku Krajmerovi. Jožo Zlaťka tam 10 alebo 12 rokov stále vypisoval. No, včera, myslím si, že včera to bolo, keď nám doviezli trť a zbytok trte, respektíve nie je problém objednať trť. Dobre. Dúfam, že Slavo, takáto odpoveď stačí. Dobre. Ďalej, má niekto z občanov nejaké pripomienky alebo otázky, čo sa chce spýtať? Takže je možné, že sa to teda bude robiť? Jasné, máme tam vyčlenené prostriedky, stanovíme si s poslancami, teda, že či do toho pôjdeme, nepôjdeme. Ono to stalo nie je tak, že starosta o všetkom rozhoduje. Ale nie je to tak, malo by byť taká vyvážená, že teda aj starosta s poslancami, lebo ja zase si nechcem uplatňovať nejak mocenskú silu tým, že ja som toto povedal, toto bude. Vždycky je to o nejakej spolupráci, lebo keď máme dedinu posunúť dopredu, tak starosta s poslancami musia byť na jednej vlnovej dĺžke. Aj keď dobre, v niektorých veciach máme názorové nezhody, ale to neznamená, že sa nezhodneme v jednej dvoch veciach, že sme nejakí nepriatelia alebo niečo také, takže určite sa s poslancami o tom budeme baviť a môžeme to spraviť. Dobre, ďakujem. Ešte, Albert, no? No, ja to vzávnejšie je jedna vec okolo tých našich tokov a potokov. Neviem, kto má na starosti údržbu brehov, či je to potok Líska alebo od Rámnici, pretože je to katastrofálny stav. Zarastá to burinou, krovinami, stromami, prídu veľké dažde a potoky sa vybrežia na plavu v okolité záhrady. Jedna vec. Kto to má na starosti, dalo to pôjde vám, že vraj financie pôjde vám dalo obciam, nie je ma toto jedno, čo chcem vedieť. Ďalšia vec, most železničný, ktorý je veľmi špatne dimenzovaný. Ak to poznáte, zoberte si kamenný most, ktorý je na hlavnej ceste, má základné výdere na úrovni vonkajšieho brehu potoka. A železničný má na úrovni spodku potoka, čiže tam je prietok, prietočný prierez, trojnásobne minimálne menší. Čiže keď príde k veľkým vodám, storočným alebo nejakým, stalo sa to už v jeho môjho života, čo si pamätám dvakrát. Most železničný sa uchá hranolmi, drevami, čo voda od trávy si donesie a dolný koniec Svetuše až po, neviem, po pizzériu je zaplavený. Si pamätám, že my sme mali 1,5 metra vody v záhrade, ktorá siahala až do spodných miestností domov rodiny, ktoré sú tam pod Košťárom a smerom do neho. Takže by bolo potrebné jednať, už som to starostovia hovoril, ale bolo by dobre, keby to poznačil, so železnicami treba s tým mostom niečo robiť, rozšíriť to. Na takú prietočnú šírku, aby nespravila hrádza, železnici násil spraví prakticky hrádzu tomu potoku, keď je obrovská voda. Takže to je tá druhá otázka. A tretia otázka, možná si to nikto nevšimol, ale všetky lavičky a mosty, areály kúpaliska sú veľmi špatne riešené. Nemajú výstupy nosné konštrukcie hore a po spodku. A ešte podopreté hranolmi alebo čím, že zás, keď tam príde veľká voda, to sa upchá a to všetko vyvíjí. Tieto veci by som asi mal. Aj okolo toho potoka, keď sa ide a poďakú, turisti od by som povedal, letného kina až sem k tomuto mostu,
sa tam náchodí, vidia, aké tam je bordel, ako to vypadá celý ten potok. Čo sa týka toho potoka, samozrejme to má na starosti povodne Váhu. Nemám s tým problém, treba budúceho týždňa. Obvolám, zistím, čo sa dá s tom robiť, oni sú tiež finančne limitovaní. Železnice, most pred termálne kúpali sú, máš pravdu, len napríklad pani Krčmaríková, ktorá býva tam na Štepničnej ulici, chodí za mnou, že medzi jej pozemkom a Kolarnicami je, ja neviem, možno 3, možno 5, možno 10 metrový úsek, ktorú by mali železničiari kosiť. Tak ona bola za mnou, že teda, že v minulosti, kedysi dávno, to kosili pravidelne a nebola tam zelina. No teraz to tam nikto nekosí. Tak som volal tomu zodpovednému Júlovi Malíkovi z Ulána, hovorí, že áno, kedy sa to kosilo, len pravidelne, len teraz aj oni majú okolo menej ľudí v tej stavebnej skupine, ktorá to má na starosti, takže oni všetko nestíhajú. Napriek tomu som ho tam požiadal, že nech tam ide, on im tam pokosil možno nejaký dvojmetrový úsek, ale samozrejme to bolo málo. Ale ja nemôžem prikázať železnicám Slovenskej republiky, že je tu 10-metrový úsek, pokoste si 10-metrový úsek. A môžem vyvinúť len úsilie to, že budem ich informovať, a to som urobil, to, že oni pokosili menej, ako si pani Krčmaríková požiadala, to ja za to nemôžem. Čo sa týka toho mostu, mám v priebehu budúceho týždňa jednanie s jedným pracovníkom železnice ohľadom parkovacích miest v blízkosti železničnej stanice. Nemám s tým problém, keď s ním budem, skúsim mu nadhodiť aj túto tému, že čo sa s tým dá robiť, ale tiež železnice sú nejak personálne podvýživené, aj finančne podvýživené. Takže to patrí železnici a to nepatrí obci a my určite nemôžeme vkladať finančné prostriedky do majetku, ktorý nie je náš. Ale hovorím, v priebehu budúceho týždňa sa mám s ním stretnúť a skúsim načrtnúť aj tento problém, čo sa s tým dá robiť, respektíve kto iný by nám v tejto veci vedel nejak poskytnúť nejakú pomoc, respektíve radu, aby sme to odstránili. Dobre. Ľubko Pánisová písala, takže tu je to normálne zápisnosť. Dobre. Ďalší z radov občanov. Nie. Dobre. 19. bod máme za sebou, dostali sme sa k 20. bodu, záver. Boli sme svedkami asi najdlhšieho zasadnutia v histórii obce Podhajská a to sme začali od 18. Ja ďakujem pani poslankyni a poslancom za trpezlivosť, takisto ďakujem aj pracovníčkom obecného úradu, že tu do takéto neskorej nočnej hodiny s nami vydržali, takisto ďakujem občanom, ktorí nestratili trpezlivosť a vydržali to s nami až do tejto neskorej nočnej hodiny. Vzhľadom tomu, že sa blíži dovolenkové obdobie, želám tí, čo pôjdu na dovolenku, aby ste si oddychli, a tí, čo nepôjdete na dovolenku, vy ste na dovolenke celý rok v Podhajskej a tí si oddychnete doma. Dobre, ešte raz ďakujem a prajem vám príjemný večer, respektíve dobrú noc. Majte sa, ďakujem. Najvýhodnejšie online na jednom mieste všetky poisťovne a produkty. Neriskuj. www.poistisi.sk